druhá kniha kráľov, ktorá sa tiež nazýva štvrtá kniha kráľov. Prvá kapitola. Nemocný Achaziáš sa pýta Bál Búba. Eliáš ho tresce. Potom po smrti Achabovej sprotivil sa Moab Izraelovi. A Achaziáš spadol cez mrežu na svojom hornom príbytku svojho paláca, ktorý bol v Samárii a onemocnel. Vtedy poslal poslov a povedal im, chodte, Opýtajte sa Bál Zebúba, boha mesta Ekrona, či výjdem z tejto svojej nemoci a budem žiť. Ale aniel hospodinov hovoril Eliášovi Tyžbenskému, vstaň, choď hore v ústrety poslom kráľa Samárie a hovorím, či pretože nie boha v Izraelovi idete sa pýtať Bál Zebúba, boha Ekrona. Preto takto hovorí hospodin, zlože, na ktorú si vyšiel, viacej nezídeš, ale istotne zomrieš. Potom odišiel Eliáš. A keď sa navrátili poslovia k nemu, povedali im, prečo ste sa vrátili? A oni mu odpovedali, nejaký muž nám vyšiel hore v ústrety a povedal nám, chodte, vráte sa ku kráľovi, ktorý vás poslal a hovorte mu, tak to hovorí hospodin. Či pretože že nie Boha v Izraelovi posielaš sa pýtať Bál Zebúba, Boha Ekrona? preto zlože, na ktorú si vyšiel, viacej nezídeš, ale istotne zomrieš. A hovoril im, aký je spôsob muža, ktorý vám vyšiel hore v ústrety a hovoril vám tie slová. A oni mu povedali, je to vlasatý človek a je opásaný koženým pásom na svojich bedrách. Vtedy povedal, to je Eliáš Tyšbenský. Oheň z neba spáli spupných veliteľov. A poslal k nemu veliteľa nad 50 a jeho 50 a tak išiel k nemu hore. A hľa, sedel hore na vrchu a hovoril mu: "Mužu Boží, kráľ hovoril: zídi." Ale Eliáš odpovedal a hovoril veliteľovi nad 50: "Ak som ja muž Boží, nech zostúpi oheň z neba a strávi teba i tvojich 50." -tich. A zostúpil oheň z neba a strávil jeho i jeho pedesiatich. Opäť poslal k nemu iného veliteľa nad pedesiatimi i jeho pedesiatich, ktorý odpovedajúc vravel mu, mužu Boží, takto hovorí kráľ, zíď rýchle. A Eliáš odpovedal a hovoril im, ak som ja muž Boží, nech zostúpi oheň z neba a strávi teba i tvojich pedesiatich. A zostúpil oheň Boží z neba a strávil jeho i jeho pedesiatich. Eliáš znova ohlasuje Achaziášovi smrť. A zase poslal veliteľa nad 50. i jeho 50. -tich. A tak odišiel hore a prišiel ten tretí veliteľ nad 50. a kľaknúc na svoje kolená naproti pred Eliášom, prosil ho pokorne a hovoril mu, mužu Boží, prosím, nech je drahá moja duša a duša týchto tvojich 50. služobníkov v tvojich očiach. Hľa, Oheň zostúpil z neba a strávil dvoch prvých veliteľov nad pedesiatimi, aj ich pedesiatich. Ale teraz nech je drahou moja duša v tvojich očiach. A aniel hospodinov hovoril Eliášovi, zídi s ním, neboj sa jeho tvári. Vtedy vstal a zišiel s ním ku kráľovi. A hovoril mu, takto hovorí hospodin, pretože si poslal poslov pýtať sa Bál Zebúba, boha Ekrona, ako keby nebolo Boha v Izraelovi, aby si sa opýtal jeho slova, preto zlože, na ktorú si vyšiel, viacej nezídeš, ale istotne zomrieš. A tak zomrel podľa slova hospodinov, ho ktoré hovoril Eliáš, a kraľoval jeho rám miesto neho v druhom roku jeho ráma, syna Jozafatovho, judského kráľa, lebo nemal syna. A ostatné deje Achaziašove, čo robil, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov Izraelových? Druhá kapitola. Eliáš vzatý do neba. A stalo sa, keď už mal hospodin vziať Eliáša vo výchrici hore do neba, že odišiel Eliáš s Elizeom z Gilgala. A Eliáš riekol Elizeovi, zostaň tu, prosím, lebo hospodin ma poslal až do Bétela. Ale Elizeus odpovedal, Akože žije hospodin a ako žije tvoja duša, že ťa neopustím. A tak zišli dolu do betela. Vtedy vyšli synovia prorokov, ktorí boli v bet ele k Elizeovi a povedali mu, či vieš, že dnes vezme hospodin tvojho pána sponad tvojej hlavy? A odpovedal, viem i ja, mlčte. Potom mu riekol Eliáš, Elize, zostaň tu, prosím. Lebo hospodin ma poslal do Jericha. Ale on povedal, akože žije hospodin a ako žije tvoja duša, že ťa neopustím. A tak prišli do Jericha. A pristúpili synovia prorokov, ktorí boli v Jerichu Gelizeovi a povedali mu, či vieš, že dnes vezme hospodin tvojho pána sponad tvojej hlavy? A odpovedal, viem i ja, mlčte. Vtedy mu zase riekol Eliáš, zostaň tu prosím, lebo hospodin ma poslal k Jordánu. Ale on povedal, akože žije hospodin a ako žije tvoja duša, že ťa neopustím. A tak išli obidvaja spolu. A išli aj 50 mužovia so synou prorokov a postavili sa naproti zďaleka a oni dvaja stáli pri Jordáne. A Eliáš, vezmúc svoj plášť, zvinul ho a udrel vodu, ktorá sa rozdelila sem i tá, a prešli obaja po suchu. A stalo sa, keď prešli, že Eliáš riekol Elizeovi, žiadaj, čo ti mám učiniť prv, ako budem vzatý od teba. A Elizeus povedal, nech je prosím dvojnásobný diel tvojho ducha na mne. Na tomu riekol, ťažkú vec si žiadal, ale ak ma uvidíš, keď budem vzatý od teba, nech ti je tak. A ak nie, nebude. A stalo sa, ako tak išli pozvoľna a zhovárali sa, že hľa, ohnivý voz a ohnivé kone ich oddelili jedného od druhého. A tak vystúpil Eliáš vo výchrici hore do neba. A Elizeus to videl a hľadiac na to kričal Môj oče, môj oče, vozy Izraelove a jeho jazcovia. A viacej ho nevidel. A pochytiac svoje rúcho, roztrhol ho na dva kusy. Elizeus, nástupca Eliášov, rozdelí Jordán. Márne hľadajú Eliáša. Potom zdvihol plášť Eliášov, ktorý bol spadol z neho a vrátiac sa zastal na brehu Jordána. A vzal plášť Eliášov, ktorý spadol z neho, udrel vodu a riekol, kdeže je hospodin, boh Eliášov? Áno, on, a vtedy udrel vodu, ktorá sa rozdelila sem i ta a Elizeus prešiel. Keď ho potom uvideli synovia prorokov, ktorí boli v Jerichu naproti, povedali, duch Eliášov spočinul na Elizeovi a príduc mu v ústrety poklonili sa mu k zemi. A povedali mu, hľa, prosíme, je medzi tvojimi služobníkmi 50 mocných mužov, nech idú, prosíme, a hľadajú tvojho pána, aby ho snáď nebol nejako odniesol duch hospodinov a nepohodil ho na niektorom vrchu alebo na niektorej doline. A on povedal, neposielajte. Ale keď len dlho dobíjali do neho, riekol, pošlite. A tak poslali 50 mužov, ktorí hľadali tri dni, ale pravda ho nenašli. A keď sa navrátili k nemu, keďže býval v Jerichu, riekol im, či som vám nepovedal, nechoďte. Uzdravené vody. A mužovia mesta povedali Elizeovi, hľa, prosím, bývať v tomto meste je dobré, ako vidí môj pán, ale voda je zlá a preto zem pustne sírobou. A riekol, doneste mi novú šialku a dajte do nej soli a doniesli mu. Vtedy vyšiel k prameňu vody a vysypúc do neho soľ, povedal, takto hovorí hospodin, uzdravujem túto vodu, nebude viacej odtiaľ smrti ani si robi. A voda je uzdravená až do tohoto dňa podľa slova Elizeovho, ktoré hovoril. Medvedice zadlávia posmievačné deti. Potom odišiel odtiaľ hore do Betela. A keď išiel hore cestou, vyšli malí chlapci z mesta, posmievali sa mu a povedali mu, choď hore plešivý, choď hore plešivý. A on, obzrúd sa naspäť a uvidiac ich, zlorečil im v mene hospodinovom. Na to vyšli dve medvedice z lesa a roztrhali z nich 42 detí. A odišiel odtiaľ navrch karmel a zase odtiaľ sa navrátil do Samárie. 3. kapitola Vojna Jehorámova s Méšom. Jozafat ide s ním. A Jehorám, syn Achabov, začal kráľovať nad Izraelom v Samárii v 18. roku Jozafata, judského kráľa, a kráľoval 12 rokov. A robil to, čo je zlé v očiach hospodinových, lenže nie tak ako jeho otec a ako jeho mater, ale odstránil modlársku sochu Bálovu, ktorú spravil jeho otec. Lenže sa pridržal hriechov Jeroboáma, syna nebátovho, ktorý spôsobil to, aby hrešil Izrael, neustúpilo to. A Méša, Moabský kráľ, dochovával mnoho dobytka a dával poplatok Izraelskému kráľovi 100 000 oviec a 100 000 baranov iz vlnou. A stalo sa, keď zomrel Achab, že sa sprotivil moábsky kráľ Izraelskému kráľovi. Preto vyšiel kráľ jeho rám toho dňa zo Samárie a spočítal celého Izraela. A tak išiel a poslal k Jozafatovi judskému kráľovi povediac, Moábsky kráľ sa mi sprotivil, či pôjdeš so mnou proti Moábovi do boja? A riekol, pôjdem hore, ja som ako ty, môj ľud ako tvoj ľud, moje kone ako tvoje kone. A ešte riekol, ktorou cestou pôjdeme tá hore? a odpovedal cestou Edomskej púšte. Elizeus ohlási hojnosť vody. A tak išiel izraelský kráľ i judský kráľ i edomský kráľ. A keď obchádzali cestou za sedem dní, nebolo vody ani pre vojsko, ani pre hoveda, ktoré mali so sebou. Vtedy povedal izraelský kráľ, ach, beda, lebo hospodin vyvolal týchto troch kráľov, aby ich vydal do ruky Moábovej. A Jozafat riekol, či nie je tu niekde prorok hospodinov, aby sme sa skrze neho opýtali hospodina? Na to odpovedal ktorý si zo služobníkov izraelského kráľa a riekol, je tu Elizeus, syn Šafatov, ktorý lieval vodu na ruky Eliášove. Vtedy riekol Jozafat, u toho je slovo hospodinovo. A tak odišli k nemu dolu izraelský kráľ, i Jozafat, i edomský kráľ. A Elizeus riekol izraelskému kráľovi: Čo ja mám s tebou? Choď k prorokom svojho otca a k prorokom svojej matere. Ale izraelský kráľ mu povedal: Nie, lebo hospodin vyvolal týchto troch kráľov, aby ich vydal do ruky Moábovej. Na to riekol Elizeus. Akože žije hospodin zástupov, pred ktorého tvárou stojím, že keby som nehľadel na tvár Jozafata, judského kráľa, nepodíval by som sa na teba, ani by som sa na teba nepozrel. A tak teraz mi dovedte harfeníka. A stalo sa, keď hral harfeník na harfu, že prišla na neho ruka hospodinova. A riekol, takto hovorí hospodin, narobte v tejto doline plno jám. Lebo takto hovorí hospodin, neuvidíte vetra, ani neuvidíte dažďa, ale tá dolina sa predsa naplní vodou a budete piť i vy, i vaše stáda, i vaše hovedá. No, ešte i to je málo vočiach hospodinových, ale vydá aj Moába do vašej ruky a zbijete všetky ohradené mestá i všetky výborné mestá a povalíte všetky dobré stromy a pozasýpate všetky pramene vôd, akože aj skazíte všetky dobré polia, zaháďuť ich kamením. A stalo sa ráno, keď sa obetúva obetný dar, že hľa, voda prichádzala od cesty do Edomska a zem sa naplnila vodou. Moábovia porazení, keď počuli všetci Moábovia, že vyšli hore kráľovia bojovať proti nim, zhromaždili sa krikom počnúc od všetkých, ktorí boli súci opásať opasok i vyše a postavili sa na hranici. A keď vstali skoro ráno a slnko vzýšlo nad vodou, videli Moábovia pred sebou vodu červenú ako krv a riekli, to je krv. Kráľovia sa istotne navzájom porúbali mečom a pobili druh druhá. Preto teraz gukoristi Moábe No keď prišli k táboru Izraelovmu Vstali Izraelovia a byli Moábov Takže utekali pred nimi A vojdúc do nej, do zeme, tam byli Moába A mestá poborili A na každé dobré pole hodili každý svoj kameň Až ho zahádzali a pozasípali všetky pramene vôd Aj pováľali všetky dobré stromy Až iba v Kírcharešete ponechali jeho kamene ale ho obklúčili prakovníci a zbili ho. Keď potom videl moábsky kráľ, že mu je boj primocný, takže neodolá, pojal so sebou 700 mužov, ktorí boli súci tasiť mečom, aby sa prebili smerom ku kráľovi Edoma, ale nemohli. Vtedy vzal moábsky kráľ jeho prvorodeného syna, ktorý mal kráľovať miesto neho a obetoval ho zápalnou obeťou na múre a povstal veľký hnev na Izraela, pretože mu neprišiel na pomoc. A preto otrhli od neho a navrátili sa do svojej zeme. Štvrtá kapitola Niektoré divy Elizéove Rozmnožený olej A nejaká žena zo so žien synov prorokov kričiac volala na Elizea a vravela Tvoj služobník, môj muž, zomrel a ty vieš, že tvoj služobník sa bál hospodina a tu prišiel veriteľ, aby vzal dvoje mojich detí sebe za sluhov. A Elizeus jej povedal, a čo ti mám učiniť, povedz mi, čo máš v dome? A ona riekla, nemá tvoja dievka ničoho v dome okrem nádoby oleja. Na to jej povedal, choď. Vyžiadaj si nádoby zvonku od všetkých svojich susedov, prázdne nádoby a nedones ich málo potom vojdeš a zamkneš dvere za sebou a za svojimi synmi a budeš nalievať do všetkých tých nádob a tú, ktorá bude plná, dáš odstaviť. A tak odišla od neho a zamkla dvere za sebou a za svojimi synmi. Oni jej podávali a ona nalievala. A stalo sa, keď boli nádoby plné, že riekla svojmu synovi, podaj mi ešte nádobu, ale on jej povedal, už niet viacej nádoby. A olej zastal. Potom prišla a oznámila to mužovi Božiemu, ktorý povedal, choď, predaj olej a zaplať svojmu veriteľovi a ty so svojimi synmi sa budeš živiť z ostatku. Sunemanka dostane syna. Potom stalo sa jedného dňa, že prišiel Elizeus do Sunema, kde bola nejaká veľká žena, ktorá ho na silu zdržala, aby jedol chlieb a bolo od toho času, že kedykoľvek išiel tade, uchýlil sa ta, aby jedol chlieb. A riekla svojmu mužovi, hľa, prosím, viem, že je to muž Boží, svetý, ktorý to ustavične chodieva popri nás. Spravme mu, prosím, murovanú izbičku na postreší a postavme mu tam posteľ a stôl a stoličku a svietnik, aby keď príde k nám, mohol sa ta uchýliť. A tak stalo sa jedného dňa, že prišiel ta, a uchýlil sa do izby hore a ležal tam. A riekol Geházimu svojmu služobníkovi, zavolaj tú Sunemanku. A zavolal ju a zastala pred ním. Vtedy mu riekol, nože jej povedz, hľa, ty si vynaložila na nás všetku tú starosť. Čo ti učiniť? Či máš nejakú vec, aby som za teba hovoril kráľovi alebo veliteľovi vojska? Ale ona riekla, bývam uprostred svojho ľudu. A zase riekol, a čo teda učiniť pre ňu? Na to odpovedá Geházy, ale ona nemá syna a jej muž je starý. Vtedy povedal, zavolaj ju. A zavolal ju a zastala vo dveriach. A riekol, na rok o tomto čase podľa času života budeš objímať syna. A ona riekla, nie, môj pane, mužu boží, neklam svojej dievky. Ale žena počala a porodila syna v určený čas podľa času života na čas, ktorý jej predpovedal Elizeus. Elizeus vzkriesi syna Sunemanky. A dieťa rástlo. Ale stalo sa jedného dňa, že vyšlo za svojim otcom k žencom a povedalo svojmu otcovi, moja hlava, moja hlava, a riekol služobníkovi, zanies ho k jeho matke. A vzal ho a zaniesol ho k jeho matke a sedel na jej kolenách až do poludnia a zomrel. A ona výduc hore položila ho na posteľ muža Božieho, zamkla ho a vyšla. Potom zavolala svojho muža a riekla, pošli mi prosím jedného zo sluhov a jednu oslicu, aby som zabehla až k mužovi Božiemu a navrátim sa zase. A on povedal, Prečo chceš ísť k nemu dnes? Veď nie je ani nový mesiac, ani sobota. Ale ona odpovedala, maj pokoj o to. A osedlajúc oslicu riekla svojmu služobníkovi, ponáhľaj a choď, nezdržuj pre mňa v jazde, len keby som ti povedala. Tak išla a prišla k mužovi Božiemu na vrch Karmel. A stalo sa, keď ju uvidel muž Boží zďaleka, že riekol mu svojmu služobníkovi, Hľa, tamto je Sunemanka. Nože jej teraz bež v ústrety a opýtaj sa jej, či ti pokoj, či pokoj tvojmu mužovi a či pokoj i tvojmu dieťaťu? A ona odpovedala, pokoj. Ale keď prišla k mužovi Božiemu navrh, chopila sa jeho nôh. A Geházy pristúpil, aby ju odstrčil, ale muž Boží povedal, nechaj ju. Lebo jej duša, jej je zovretá horkou bolesťou, a hospodin to ukryl predo mnou a neoznámil mi. A ona riekla, či som ja žiadala syna od svojho pána, či som nepovedala, nezavádzaj ma. Vtedy povedal Geházimu, prepáš svoje bedrá a vezmi moju palicu do svojej ruky a choď. Keď stretneš voľa koho, nepozdravíš ho. A keď teba pozdraví voľa, to neodpovieš mu a položíš moju palicu na tvár chlapcovú. Ale matka chlapcova riekla, akože žije hospodin a ako žije tvoja duša, že ťa neopustím. A tak vstal a išiel za ňou. A Geházy odišiel pred nimi a položil palicu na tvár chlapcovu, ale nebolo hlasu ani nebolo pozoru. A vrátiať sa jemu v ústrety oznámil mu a povedal, neprebudil sa chlapec. A keď vošiel Elizeus do domu, Hľah chlapec bol mŕtvy, položený na jeho posteli. A vojdúc zamkol za nimi za obidvoma dvere a modlil sa hospodinovi. A keď vyšiel hore, ľahol si na dieťa, položil svoje ústa na jeho ústa a svoje oči na jeho oči a svoje ruky na jeho ruky a zohol sa nad ním. A telo dieťaťa sa zohrialo. Potom sa obrátil a prešiel po dome raz sem, a raz sta a zase vyšiel hore a zohol sa nad ním. A chlapec kýchol až do sedem ráz. A chlapec otvoril svoje oči. Vtedy zavolal Geháziho a riekol, zavolaj tú Sunemanku. A zavolal ju. A keď vošla k nemu, povedal, vezmi svojho syna. A ona prišla, padla k jeho nohám a poklonila sa k zemi. A tak vzala svojho syna a vyšla. Smrť v hrnci Potom sa navrátil Elizeus do Gilgala a bol hlad v zemi. A synovia prorokov sedeli pred ním. Tu povedal svojmu služobníkovi, pristav ten veľký hrniec a navar synom prorokov kaše. Preto vyšiel jeden na pole, aby nazbieral zelín a keď našiel nejakú poľnú lozu, naoberal z nej poľných uhoriek plné svoje rúcho a príduc nakrájal do hrnca, aby z toho navaril kaše, lebo neznali toho. A vyliali to mužom, aby jedli. Ale stalo sa, ako tak jedli z kaše, že skríkli a riekli Smrť v hrnci, mužu Boží! A nemohli jesť. A on riekol, doneste múky. A keď doniesli, nasypal do hrnca a povedal, Nalej ľudu, aby jedli. A potom už nebolo ničoho zlého v hrnci. Zázračné nasýtenie. V tom prišiel nejaký muž z bál šališe a doniesol mužovi Božiemu chleba z prvotín, 20 jačmenných chlebov a nového zbožia vo svojom vreci a povedal: Daj ľudu, nech jedia. A jeho posluhovač povedal: Načo nám toto predložiť pred 100 mužov? Ale on riekol, daj ľudu, nech jedia, lebo takto hovorí hospodin, najedia sa a ešte aj zostane. A tak predložili pred nich a jedli aj zvýšili podľa slova hospodinovho. 5. kapitola Náman sírsky uzdravený z malomocenstva A Náman, Veliteľ vojska sírskeho kráľa bol veľký muž pred svojim pánom a veľmi vážený, lebo skrze nehodal hospodin záchranu Sýrii a bol to udatný muž, ale bol malomocný. A sírovia boli vyšli po čatách lúpežiť a zajali z izraelskej zeme nejaké malé dievča, ktoré potom bolo v službe pred ženou Námanovou. A dievča povedalo svojej panej – O, oh, keby sa môj pán dostal pred proroka, ktorý je v Samárii, vtedy by ho ten sprostil jeho malomocenstva. A náman, vojdúco, známil to svojmu pánovi a riekol: Tak a tak, hovorí dievčina, ktorá je z izraelskej zeme. Na to povedal sírsky kráľ: Choď, vojdi a vystroj sa, a ja pošlem izraelskému kráľovi list. A tak išiel, vzal zo sebou desať hrivien striebra, šest tisíc šeklov zlata a desatoro rúcha na premenu. A doniesol list k izraelskému kráľovi takéhoto obsahu. A tak teraz hneď ako príde tento list k tebe, hľa, poslal som k tebe náma na svojho služobníka, z ho jeho malomocenstva. A stalo sa, keď prečítal izraelský král list, že roztrhol svoje rúcho a riekol, či som ja a zda Boh, aby som mohol usmrtiť a oživiť, že tento posiela ku mne sprosti človeka jeho malomocenstva? Ale vedzte, prosím, a vidzte, že hľadá zámienku proti mne. A stalo sa, keď počul Elizeus, muž Boží, že izraelský kráľ roztrhol svoje rúcho, poslal ku kráľovi s odkazom, prečo si roztrhol svoje rúcho. Nože, nech príde ku mne, aby zvedel, že je prorok v Izraelovi. Tak prišiel náman so svojimi koňmi a so svojimi vozmi a zastal pri dveriach domu Elizeovho. A Elizeus poslal k nemu posla s odkazom, choď a umy sa sedem raz v Jordáne a tvoje telo sa ti navráti zdravé a budeš čistý. Ale náman sa rozhneval, odišiel a riekol, hľa. Povedal som si, že dozaista výjde a stojac bude vzývať meno hospodina svojho boha a že bude vznášať svoju ruku nad miestom postihnutým nemocou a zaženie malomocenstvo. A či nie sú lepšie Abana a Farfar, rieky Damašku ako všetky vody Izraelove? Či by som sa nemohol umiť v tých, aby som bol čistý? A obrátiať sa išiel s hnevom. Ale pristúpili jeho služobníci a hovorili mu a riekli – môj otče, keby ti bol kázal prorok vykonať nejakú veľkú vec, či by si nebol vykonal? Čím skôr teda, keď ti povedal, umy sa a buď čistý. A tak zišiel a pohrúžil sa v Jordáne sedem ráz podľa slova muža Božieho. A jeho telo sa navrátilo zdravé, takže bolo ako telo malého chlapca a bol čistý. Potom sa navrátil k mužovi Božiemu i s celým svojim sprievodom a príduc zastal pred ním a povedal Hľa, prosím, poznal som, že nie to Boha nikde na celej zemi, jedine v Izraelovi. A tak teraz vezmi, prosím, požehnanie, dar to od svojho služobníka. Ale on riekol, akože žije hospodin, pred ktorého tvárou stojím, že nevezmem a hoci ho aj nútil, aby vzal, odoprel. Vtedy povedal Náman, keď teda len nechceš vziať, nech sa dá, prosím, tvojmu služobníkovi bremeno dvoch mulíc zeme, lebo tvoj služobník nebude viacej obetovať zápalu alebo bytnej obete iným bohom, ale hospodinovi. Len túto vec nech odpustí hospodin tvojmu služobníkovi keď pôjde, kedy môj pán do domu Rimmonovho, aby sa tam klaňal a bude sa podopierať na moju ruku, že sa i ja pokloním v dome Rimmonovom. Teda, keď sa budem klaňať v dome Rimmonovom, nech odpustí, prosím, hospodin tvojmu služobníkovi v tejto veci. A on mu riekol, choď v pokoji. A tak odišiel od neho nejaký kus cesty. Lakomý klamár Geházy malomocný Vtedy povedal Geházy, služobník Elízea, muža Božieho, hľa, môj pán ušetril tohoto námana sírskeho, nevezmúť z jeho ruky toho, čo doniesol. Akože žije hospodin, pobežím za ním a vezmem niečo od neho. A tak bežal Geházy za námanom. A keď videl náman, že kto si beží za ním, zoskočil z voza jemu v ústrety a povedal... Či je pokoj? A on odpovedal, pokoj. Môj pán ma poslal, aby som povedal, hľa, práve teraz prišli ku mne dvaja mládenci z vrchu Efraimovho, so synou prorokov, daj im, prosím, hrivnu striebra a dve rúcha na premenu. A náman povedal, ráč, vezmi dve hrivny. A prinútil ho. A zaviažúc dve hrivny striebra do dvoch vreciek i dve rúcha na premenu, naložil to na dvoch svojich služobníkov a niesli pred ním. A keď prišiel na vršok, vzal z ich ruky a zložil to v nejakom dome a prepustil mužov a išli. A on sám prišiel a postavil sa pred svojho pána. Ale Elizeus mu riekol, odkiaľže že Geházy? A on odpovedal, nechodil tvoj služobník nikde. A riekol mu, či nechodilo moje srdce s tebou, a či nebolo pri tom, keď sa obrátil muž zo svojho voza tebe v ústrety? Či je toto čas brať striebro, alebo brať rúcha a kupovať olivy, vinice, ovce a voly, a najímať sluhov a dievky? Ale malomocenstvo námanovo prichytí sa teba i tvojho semena a bude tak až na veky. A vyšiel spred jeho tvári malomocný, biely ako sneh. Šiesta kapitola. Vynorená sekera A synovia prorokov povedali Elizeovi Hľa, prosím, miesto, v ktorom bývame pred tebou, je nám pritesné. Dovoľ prosíme, aby sme odišli až k Jordánu a vzali odtiaľ každý jedno brvno a spravíme si tam miesto, aby sme bývali tam. A riekol, chodte. A ktorý si povedal, prosím, poď aj ty so svojimi služobníkmi. A riekol, ja pôjdem. Tak išiel s nimi. A keď prišli k Jordánu, rúbali drevo. A stalo sa, keď zotínal jeden z nich nejaký kmeň, že mu železo sekery odpadlo do vody. Vtedy skríkol a povedal, ach, môj pane, a to bolo vypožičané. A muž Boží povedal, kam padlo. A keď mu ukázal miesto, odťal z dreva a hodil ho ta a spôsobil to, že vyplávalo železo. A riekol, zodvihni si a on vystrel svoju ruku a vzal ho. Sírovia ranený slepotou A sírsky kráľ bojoval proti Izraelovi a poradiac sa so svojimi služobníkmi povedal na tom a tom mieste položí sa moje vojsko táborom. Vtedy poslal muž Boží k izraelskému kráľovi s odkazom Chráň sa, aby si neobyšiel toho miesta, nechajúc ho neobsadené, lebo tade sa spustia sírovia. A tak poslal izraelský kráľ vojsko na miesto, o ktorom mu povedal muž Boží, a poučil ho, a mal tam na seba pozor. A to urobil nie raz, ani nie dva. Vtedy sa rozbúrilo srdce sírskeho kráľa pre tú vec a povolajúc svojich služobníkov, riekol im: Či mi neoznámite, kto z našich donáša správy izraelskému kráľovi? Na to povedal jeden z jeho služobníkov, nie, môj pán kráľ, ale prorok Elizeus, ktorý je v Izraelovi, oznamuje izraelskému kráľovi slová, ktoré ty hovoríš vo svojej ložnici. A on povedal, choďte a vidzte, kde je, aby som poslal a zlapal ho. A bolo mu oznámené a povedané, hľa, je v dotáne. Preto ta poslal kone a vozy a veľké vojsko a príduc v noci obkolesili mesto. A keď vstal skoro ráno sluha muža Božieho a vyšiel, tu hľa vojsko obključovalo mesto, kone i vozy. Vtedy mu povedal jeho služobník, Ach, môj pane, čo budeme robiť? A on odpovedal, neboj sa, lebo je viacej tých, ktorí sú s nami, ako je tých, ktorí sú s nimi. A Elizeus sa modlil a riekol, hospodine, prosím, otvor jeho oči, aby videl. Vtedy otvoril hospodin oči služobníka a videl. A hľa, vrch bol plný koní a ohnivých vozov okolo Elizea. Keď potom zostúpili nepriatelia k nemu, modlil sa Elizeus hospodinovi a riekol Poraz, prosím, tento národ slepotou. A porazil ich slepotou podľa slova Elizeovho. A Elizeus im povedal Toto nie je tá cesta, ani toto není to mesto. Poďte za mnou a zavediem vás k mužovi, ktorého hľadáte. A zaviedol ich do Samárie. A stalo sa, keď prišli do Samárie, že povedal Elizeus, Hospodine, otvor oči týchto ľudí, aby videli. A Hospodin otvoril ich oči a videli, že hľa sú uprostred Samárie. Vtedy povedal izraelský kráľ Elizeovi, keď ich uvidel, či ich mám pobiť, pobiť môj oče? Ale on riekol, nepobiješ. Či by si azda pobil už hoc aj tých, ktorých by si zajal svojim mečom a svojim lučišťom? Polož pred nich chlieb a vodu, aby jedli a pili a potom pôjdu k svojmu pánovi. A pripravil im veľkú hostinu. A keď sa najedli a napili, prepustili ich a odišli k svojmu pánovi. A od toho času neprišli viacej lúpežné čaty sírske, do zeme Izraelovej. Hlad v Samárii, matka je vlastné dieťa. Potom sa stalo, že Ben Hadad, sírsky kráľ, zhromaždil všetko svoje vojsko a odíduc hore obľahol Samáriu. A povstal veľký hlad v Samárii. A hľa, nepriatelia len obliehali, a to tak dlho, až bola oslia hlava za 80 čeklov striebra, a štvrtina kábu holubacieho trusu za päť šeklov striebra. A prihodilo sa raz, keď išiel izraelský kráľ po múre, že nejaká žena kričala na neho a vravela Pomôž mi, môj pán kráľ! A on riekol Ak ti nepomôže hospodin, odkiaľ, že ti ja pomôžem? Či zda niečím z humna alebo spreša? A potom jej povedal kráľ Čo chceš? A ona riekla táto žena mi povedala, daj svojho syna, aby sme ho dnes zjedli, a môjho syna zjeme zajtra. A tak sme uvarili môjho syna a zjedli sme ho. Ale keď som jej povedala druhého dňa, daj svojho syna, aby sme ho zjedli, skryla svojho syna. Tu, keď počul kráľ slová ženy, roztrhol svoje rúcho a chodil tak po múre. A ľud videl, že hľa smútočnú vrecovinu má na svojom tele zo spodku. A kráľ povedal, tak nech mi učiní Boh, a tak nech pridá, ak zostane stáť hlava Elizea, syna Šafatov, hodne na ňom. A Elizeus sedel vo svojom dome a starší sedeli s ním. A kráľ poslal muža spred seba, no prv, ako prišiel posol k nemu, povedal starším, či vidíte, že tento syn vraha poslal sťať moju hlavu? Hľadte, keď príde posol, zamknete dvere a odtisnite ho dverami. Lebo či už nepočuť šum nôh jeho pána za ním? A kým ešte hovoril s nimi, tu hľa posol už prichádzal dolu k nemu. A kráľ, pribehnúc, riekol, hľa, toto zlé je od hospodina. Čo mám viacej čakať na hospodina? 7. kapitola Elizeus predpovedá hojnosť v Samárii. Ale Elizeus riekol, počujte slovo hospodinovo, takto hovorí Hospodin. Zajtra o tomto čase bude sad bielej múky jemnej zašekel a dva sati jačmenia zašekel v bráne mesta samárie. Na to odpovedal knieža, na ktorého ruku sa opieral kráľ mužovi Božiemu a riekol, hľa, keby hospodin učinil hodzaj prieduchy na nebi, či by to bolo možné. Ale on riekol Hľa. Uvidíš to na svoje oči, ale nebudeš z toho jesť. A boli pri vchode dobráni štyria malomocní mužovia, ktorí povedali druh druhovi: Čo tu budeme sedieť, až zomrieme? Ak povieme, vojdime do mesta, pretože je hlad v meste, zomrieme tam. A keď zostaneme tu, tak tiež zomrieme. Preto teraz poďte a vpadneme do tábora sírov. Ak nás zachovajú pri živote, budeme žiť. A keď nás zabijú. Nuž zomrieme. A tak vstali večer na mraku, aby vošli do tábora sírov. A prišli až na kraj tábora sírov, ale hľa, nebolo tam nikoho, lebo pán spôsobil to, že sírske vojsko počulo hrmot vozov a zvuk koní, hukot veľkého vojska a povedali jeden druhému, hľa, izraelský kráľ najal zamzdu proti nám hetejských kráľov a egyptských kráľov, aby prišli na nás. Preto vstali a utiekli za mraku, zanechajúc svoje stány i svoje kone i svojich oslov, celý tábor tak, ako bol, a utiekli, aby zachránili svoj život. A keď teda prišli tí malomocní až na kraj tábora, vošli do jedného stánu a najedli sa a napili. A poberúc odtiaľ striebro a zlato i rúcha, odišli a schovali. A zase sa navrátili a vošli do iného stánu, a poberúc aj odtiaľ odišli a schovali. Ale potom riekli druh druhovi: Nerobíme dobré. Tento deň je dňom radostnej zvesti a my mlčíme. Ak budeme čakať až do ranného svetla, stihne nás neprávosť. Preto teraz poďte, vojdime a oznámme v dome kráľovom. A tak príduc volali na bránneho mesta a oznámili im a riekli: Prišli sme do tábora sírov a hľa, nie je to tam nikoho, ani ľudského hlasu, iba kone uviazané a osly uviazaní a stány tak, ako boli. A ten zavolal druhých bránnych, ktorí to oznámili domu kráľov mu dovnútra. Vtedy vstal kráľ v noci a riekol svojim služobníkom, nože nech vám poviem, čo nám spravili sírovia. Vedia, že sme hladní, preto vyšli z tábora, aby sa skryli na poli, lebo si riekli, keď výjdu z mesta, pochytáme ich živých a tak vojdeme do mesta. Na to odpovedal ktorý si z jeho služobníkov a riekol, prosím, nech vezmu päť z pozostalých koní, ktoré pozostali v meste. Hľa, sú ako všetko množstvo Izraelovo, ako všetci, ktorí pozostali v ňom, hľa, sú ako všetko množstvo Izraelovo, ktoré hynie a pošleme a uvidíme. A tak vzali dva vozy s koňmi, ktoré poslal kráľ za sírským vojskom, povediac, chodte a vícte. A išli za nimi až k Jordánu. A hľa, celá cesta bola plná rúch a nádob, ktoré poodhadzovali zdesení sírovia vo svojom veľkom spechu. A poslovia sa navrátili a oznámili to kráľovi. Vtedy vyšiel ľud a zlúpil tábor sírov a bol sad bielej múky jemnej zašekel a dva saty jačmenia zašekel podľa slova hospodinovho. Zadlávené knieža A kráľ ustanovil knieža, na ktorého ruku sa opieral, aby mal dozor pri bráne, ale ho ľud zašliapal v bráne, a aj zomrel, tak ako hovoril muž Boží, ktorý to hovoril vtedy, keď bol zišiel k nemu kráľ. A teda stalo sa tak, ako hovoril muž Boží kráľovi, povediac, dva saty jačmeňa budú zašekel a sad bielej múky jemnej zašekel zajtra o tomto čase v bráne Samárie. Na čo odpovedal knieža mužovi Božiemu a riekol, hľa, keby hospodin učinil hodzaj prieduchy na nebi, či by sa mohlo stať čo podobné ako to? A on mu povedal, hľa, uvidíš to na svoje oči, ale nebudeš z toho jesť. A tak sa mu aj stalo, lebo ho zašliapal ľud v bráne a aj zomrel. 8. kapitola Po vrátiušia vráti ušia sa žena. Elizeus hovoril žene, ktorej syna bol vzkriesil a riekol Vstaň a choď ty aj so svojou čeľaďou a pohostíň tam, kde môžeš pohostíniť, lebo hospodin privolá hlad aj prišiel na zem a trval sedem rokov. A žena stanúc urobila podľa slova muža Božieho a odišla i so svojou čeliaďou a pohostínila v zemi Filištínov sedem rokov. A stalo sa po siedmých rokoch, že sa navrátila žena zo zeme Filištínov a vyšla, aby kričala na kráľa za svoj dom a za svoje pole. A práve vtedy hovoril kráľ s Geházim, služobníkom muža Božieho, a riekol, Nože mi rozprávaj o všetkých tých veľkých veciach, ktoré činil Elizeus. A stalo sa, kým rozprával kráľovi o tom, že oživil toho mŕtvého, tú žena, ktorej syna oživil, kričala na kráľa pre svoj dom a pre svoje pole. A Geházy povedal, môj pán kráľ, toto je tá žena a toto je ten jej syn, ktorého oživil Elizeus. A kráľ sa pýtal ženy, a rozprávala mu. Potom jej dal kráľ jedného dvoranína a riekol, prinavráť všetko, čo bolo jej i všetku úrodu poľa od toho dňa, ktorého opustila zem až do teraz. Strašná predpoveď o Hazaelovi, Ben Hadat udusený. A Elizeus prišiel do Damašku a Ben Hadad, sírsky kráľ, bol nemocný. A bolo mu oznámené a povedané, ten muž Boží prišiel až sem. Vtedy povedal kráľ Hazaelovi, vezmi do svojej ruky obetný dar a choď v ústrety mužovi Božiemu a opýtaj sa hospodina skrze neho povediac, či budem ešte žiť a výjdem z tejto nemoci. A tak mu išiel Hazael v ústrety vezmúc obetný dar do svojej ruky a zo všetkých dobrých vecí, ktoré boli v Damašku, bremeno 40 veľblúdov, a príduc zastal pred ním a povedal Tvoj syn Ben Hadad, sírsky kráľ, ma poslal k tebe a kázal sa opýtať, či budem ešte žiť a či výjdem z tejto nemoci? A Elizeus mu riekol, choď, povedz, pravda, že budeš žiť. Avšak hospodin mi ukázal, že istotne zomrie. A muž Boží postavil meravo svoju tvár a hľadel dlho uprene na neho a plakal. A Hazael povedal: Prečo plače môj pán? A odpovedal: Pretože viem, čo zlého urobíš synom Izraelovým. Ich opevnené mestá popáliš, ich mládencov pobiješ ukrutne mečom, ich nemluvňatá porozrážaš a ich tehotné ženy porostínaš. Na to povedal Hazael: A čo jazda tvoj služobník pes, aby urobil túto veľkú vec? Ale Elizeus riekol, Hospodin mi ukázal, že budeš kráľom nad Sýriou. Potom odišiel od Elizea a prišiel k svojmu pánovi, ktorý mu riekol, čo ti povedal Elizeus. A on odpovedal, riekol mi, že budeš istotne žiť. A stalo sa na druhý deň, že vzal hábu, namočil do vody a prestrel na jeho tvár. A zomrel. A kráľoval Hazael miesto neho. Za jeho ráma sa sprotiví Edom. A v piatom roku Joráma, syna Achabovho izraelského kráľa a za Jozafata, judského kráľa, začal kráľovať jeho rám, syn Jozafatov, judský kráľ. Mal 32 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 8 rokov v Jeruzaleme. A chodil po ceste kráľov Izraelových, ako robil dom Achabov, lebo mal céru Achabovú za ženu a robil to, čo je zlé vočiach hospodinových. Ale hospodin nechcel zahľadiť Júdu pre Dávida svojho služobníka, tak ako mu povedal, že mu dá sviecu i jeho synom po všetky dni. Za jeho dní sa sprotivil Edom a vymanil sa z ruky Júdovej a ustanovili nad sebou kráľa. Pre tú príčinu prešiel jeho rám do Cajera i všetky vozy s ním. A stalo sa, že vstal v noci a porazil Edoma, ktorý ho obkľúčoval i veliteľov nad vozmi, a tak utiekol ľud do svojich stánov. Ale Edom len jednako odpadol a vytrhol sa z ruky Júdovej a je tak až do tohoto dňa. Vtedy odpadlo i mesto Libna toho času. A ostatné deje jeho rámove a všetko, čo robil, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov Júdových. A ľahol jeho rám a ležal so svojimi otcami, a bol pochovaný so svojimi otcami v meste Dávidovom, a kráľoval Achaziáš, jeho syn, miesto neho. Achaziáš, syn jeho rámov V 12. roku Joráma, syna ho izraelského kráľa, začal kráľovať Achaziáš, syn jeho ráma, judského kráľa. Achaziáš mal 22 rokov, keď začal kráľovať, a kráľoval jeden rok v Jeruzaleme. A meno jeho matky bolo Atália, céra Omriho, izraelského kráľa. A chodil po ceste domu Achabovho a robil to, čo je zlé vočiach hospodinových, ako dom Achabov, pretože bol zaťom domu Achabovho. A odišiel s Jorámom, synom Achabovým, do boja proti Hazajlovi, sírskemu kráľovi, do rámod Gileáda. Ale sírovia porazili Joráma a kráľ Jorám sa navrátil, aby sa hojil v Izraele zo svojich rán, ktoré mu zadali sírovia v ráme, keď bojoval s Hazélom, sírským kráľom. A Achaziáš, syn jeho ráma, judský kráľ, odišiel dolu, aby navštívil Joráma, syna Achabovho v Izraele, pretože bol nemocný. 9. kapitola Pomazanie Jehuva, súd nad domom Achabovým a prorok Elizeus zavolal jedného zo synov prorokov a riekol mu Prepáš svoje bedrá, vezmi túto nádobku oleja do svojej ruky a choď do rám od Gileáda. A keď ta prídeš, obzri sa tam po Jehuvovi, synovi Jozafata, syna Nimšiho. A keď prídeš k nemu, urobíš to, aby vstal spomedzi svojich bratov a zavedieš ho do najodľahlejšej izby. Potom vezmeš nádobku s olejom a vyleješ na jeho hlavu a povieš, takto hovorí hospodin, pomazal som ťa za kráľa nad Izraelom. A hneď otvoríš dvere a utečieš a nebudeš čakať. Tak odišiel mládenec služobník prorokov do rám od Gileáda. A keď prišiel, hľa sedeli tam velitelia vojska a riekol, veliteľu, mám ti niečo povedať. A Jehu povedal, komu zo všetkých nás? A odpovedal, tebe, veliteľu. Vtedy vstal a vošiel do domu. A vylial olej na jeho hlavu a riekol mu, takto hovorí hospodin, boh Izraelov, pomazal som ťa za kráľa nad ľudom hospodinovým, nad Izraelom. A zbiješ dom Achaba, svojho pána, a tak pomstím krv svojich služobníkov, prorokov i krv všetkých služobníkov hospodinových na ruke Jezábelinej. A zahynie celý dom Achabov a vytnem Achabovim močiaceho na stenu zavretého i opusteného v Izraelovi. A dám, aby bol dom Achabov ako dom Jeroboáma, syna Nebátovho a ako dom Bášu, syna Achajášovho a Jezábel budú žrať psy na podiele Izraela a nebude toho, kto by pochoval. A otvoriac z dvere utiekol. Keď potom vyšiel Jehu k služobníkom svojho pána, vraveli mu, či je pokoj? Prečo prišiel k tebe ten blázon? A povedal im, vy znáte človeka i jeho reč. Ale oni povedali, to je klam. Nože nám povedz. A riekol, tak a tak mi povedal a riekol, takto hovorí hospodin, pomazal som ťa za kráľa nad Izraelom. Vtedy vzali rýchle každý svoje rúcho a prestreli pod neho navrch, na holé schodov a zatrúbiac na trúbu povedali, Jehu kráľuje. Jehu zabije Joráma a hodí ho na pole nábotovo. A tak sa sprisahali Jehu, syn Jozafata, syna Nimšiho, proti Jorámovi vtedy, keď strážil Jorám v rám od Gileáda spolu so všetkým Izraelom pred Hazaelom, sírským kráľom. Ale kráľ Jorám sa bol navrátil, aby sa hojil v Izraele zo svojich rán, ktoré mu zadali sírovia, keď bojoval s Hazaelom, sírským kráľom. A Jehu povedal, ak je vaša vôľa, nech nevíde nikto z mesta, kto by utiekol, aby to išiel oznámiť v Izraele. Potom vysadol Jehu na voz a išiel do Izraela, lebo tam ležal Jorám. A Achaziáš, judský kráľ, bol prišiel dolu navštíviť Joráma. A pozorujúci strážca stál na veži v Izraele a keď uvidel zástup Jehuvou, keď prichádzal, povedal Vidím nejaký zástup. A Jorám riekol Vezmi jazca a pošli im oproti, aby sa opýtal, či je pokoj. A teda odišiel jazdec na koni oproti nemu a povedal, takto hovorí kráľ, či znamená váš príchod pokoj? A Jehu odpovedal, čo tebe do pokoja, obráť sa a poď za mnou. A pozorujúci strážca oznámil a riekol, posol prišiel až k ním, ale sa nevracia. Vtedy poslal druhého jazdca na koni, ktorý, keď prišiel k ním, povedal, takto hovorí kráľ, či pokoj? Ale Jehu zase odpovedal, čo tebe do pokoja, obráť sa a poď za mnou. A pozorujúci strážca oznámil a riekol, prišiel až k ním, ale sa nevracia. Ale pohon je ako pohon Jehuva, syna Nimšiho, lebo šialene ženie. Vtedy riekol Jorám, zapriahni. A zapriahol do voza. A tak vyšiel Jorám, izraelský kráľ, aj Achaziáš, judský kráľ, každý na svojom voze, a výduc v ústretí Jehuvovi, stretli sa s ním na podiele nábota izraelského. A stalo sa, keď uvidel Jorám Jehuva, že povedal, či pokoj jeho. A on odpovedal, čo aký pokoj, dokiaľ sa páchajú smilstvá Jezábeli, tvojej matere a jej čarodejstvá tak mnohé. Vtedy obrátil Jorám svoje ruky, dal sa na útek a riekol Achaziašovi, zrada Achaziašu! ale jehu pochytiac Lučište ranil Joráma medzi jeho ramenami, takže strela prenikla jeho srdce a klesol dohromady na svojom voze. Potom riekol jehu Bidekárovi, svojmu vojvodcovi, vezmi, hoď ho na podiel pola nábota izraelského, lebo rozpamätaj sa, ako sme kedysi ja a ty jazdili spolu po páre záchabom jeho otcom, že hospodin vyniesol proti nemu toto bremeno. Je isté, že som videl krv nábotovu i krv jeho synov včera, hovorí hospodin. A tak ti zaplatím na tomto podiele, hovorí hospodin. Preto teraz vezmi, hoď ho na podiel poľa, podľa slova hospodinovho. A keď to videl Achaziaš, judský kráľ, utekal cestou záhradného domu. Ale Jehu ho prenasledoval a povedal, aj toho, zabite ho a tak ho ranili na voze na svahu vrchu Gúra, ktorý je pri Jibleáme, a utiekol do Megidda a zomrel tam. A jeho služobníci ho zaviezli do Jeruzalema a pochovali ho v jeho hrobe s jeho otcami v meste Dávidovom. A v jedenáctom roku Joráma, syna Achabovho, začal kraľovať Achaziaš nad Júdom. Smrt je Zábelina Potom prišiel Jehu do Izraela. A keď počula o tom Jezábeľ, nalíčila svoje oči líčidlom a ozdobila svoju hlavu a vyzerala oblokom. A keď vošiel Jehu do brány, riekla, či je pokoj zimri vrahu svojho pána? A on, pozdvihnúť svoju tvár k obloku, povedal, kto je so mnou, kto? A vyzerali na neho dvaja či traja komorníci. A riekol, zhodte ju. A zhodili ju. A niečo z jej krvi stieklo na stenu i na kone a zašliapali. ju. Keď potom vošiel a najedol sa a napil, povedal, nože pozrite, kde je tá zlorečená a pochovajte ju, lebo je céra kráľova. A tak odišli, aby ju pochovali, ale nenašli z nej iba lepku, nohy a peste rúk. A keď sa navrátili a oznámili mu to, povedal, je to slovo hospodinovo, ktoré hovoril skrze svojho služobníka Eliáša Tyžbenského, povediac, na podiele Izraela budú žrať psi telo Jezábelino. A bude vraj mŕtve telo Jezábelino ako hnoj na tvári poľa na podiele Izraela, takže nepovedia, toto je Jezábel. 10. kapitola Synovia Achabovi, pobytí aj bratia Achaziášovi. A Achab mal 70 synov v Samárii. A Jehu napísal list a poslal ho do Samárie ku kniežatám Izraela, ku starším a k tým, ktorí opatrovali synov Achabových, v ktorom bolo povedané A tak teraz hneď ako príde tento list k vám, pretože sú u vás synovia vášho pána a pretože sú u vás i vozy i kone a mesto je ohradené a máte i zbraň. Nuž vidzte a vyberte najlepšieho a najspôsobnejšieho zo synov svojho pána, a posate na trón jeho otca a bojujte za dom svojho pána. Ale oni sa náramne báli a riekli, hľa, už dvaja kráľovia neobstáli pred ním, akože obstojíme my. A tak poslal ten, ktorý bol nad domom a ktorý bol nad mestom a starší a opatrovníci k Jehuvovi s odkazom, sme tvojimi služobníkmi a učiníme všetko, čo nám rozkážeš. Neustanovíme za kráľa nikoho, Učiň to, čo je dobré v tvojich očiach. Vtedy napísal na nich list po druhé, v ktorom bolo napísané, ak ste moji a poslúchate môj hlas, vezmite hlavy tých mužov, synov svojho pána a príďte ku mne zajtra o tomto čase do Izraela. A teda synov kráľových bolo 70 mužov u veľmožov mesta, ktorí ich vychovávali. A stalo sa, keď došiel list k ním, že vzali synov kráľových a zabili sedemdesiatich mužov a pokládli ich hlavy do košov a poslali k nemu do Izraela. Potom prišiel posol, oznámil mu a povedal, doniesli hlavy synov kráľových a riekol, zložte ich vo dve hromady pri vchode do brány až do rána. A stalo sa ráno, že vyšiel a zastal a povedal všetkému ľudu, Spravodlivý ste, hľa, ja som sa sprisahal proti svojmu pánovi a zabil som ho. Ale kto pobil všetkých týchto? Nuž teda vedzte, že nepadlo zo slova hospodinov ho na zem ničoho z toho, čo hovoril hospodin proti domu Achabovmu. Ale hospodin učinil to, čo hovoril skrze svojho služobníka Eliáša. A tak pobil jehu všetkých, ktorí boli pozostali domu Achabovmu v Izraele, i všetkých jeho veľmožov, i jeho známych, i jeho kňazov, takže mu neponechal nikoho živého. Potom vstal a vošiel a odišiel do Samárie. A keď bol na ceste pri Bet eket Haroim, našiel tam jehu bratov Achaziaša, judského kráľa, a povedal, kto ste vy? A oni odpovedali, sme bratia Achaziašovi a ideme dolu navštíviť synov kráľových a synov kráľovnej. Vtedy povedal, chyťte ich živých. A chytili ich živých a pobili ich pri cisterne Bet-ekeda. Štyriciatich a dvoch mužov ani neponechal niektorého z nich. A keď odišiel odtiaľ, našiel jeho nadába, syna Rechabouho, ktorý mu prichádzal oproti, a pozdravil ho a povedal mu, či je tvoje srdce úprimné, ako je moje srdce úprimné s tvojim srdcom? A jeho nadábod odpovedal, je. Ak teda je, hovorí, daj svoju ruku. A keď mu podal ruku, dal mu vysadnúť k sebe do voza. A povedal, poď so mnou a vidz moju horlivosť za hospodina. A viezli ho na jeho voze. A keď prišiel do Samárie, pobil všetkých, ktorí boli pozostali Achabovi v Samárii, až ho i vyhladil podľa slova hospodinovho, ktoré hovoril Eliášovi. Chytre pobytí služobníci Bálovi Potom zhromaždil Jehu všetok ľud a povedal im, Achab slúži málo Bálovi, Jehu mu bude väčšmi slúžiť. Preto teraz zvolajte ku mne všetkých prorokov Bálových, všetkých, ktorí mu slúžia, i všetkých jeho kniazov, nech nikto nechýba, lebo mám veľkú obeď bytnú pre Bála. Ktokoľvek by sa nedostanovil, nebude žiť ale Jehu to urobil v chytrosti, aby zahubil tých, ktorí slúžili Bálovi. Jehu povedal, zasvedte Bálovi slávnosť a vyhlásili ju. A Jehu rozposlal poslov po celom Izraelovi. A tak prišli všetci, ktorí slúžili Bálovi, takže nezostalo nikoho, kto by nebol prišiel. A keď vošli do domu Bálovho, naplnil sa dom Bálov od jedného konca až po druhý. Vtedy riekol tomu, ktorý bol nad šatňou, vynies rúcho všetkým, ktorí slúžia Bálovi, a vyniesol im rúcha. Potom vošiel Jehu a jeho nadáb, syn Rechabov, do domu Bálovho a povedal tým, ktorí slúžili Bálovi, prehľadajte a vidzte, aby tu nebol s vami nikto zo služobníkov hospodinových, krome samých tých, ktorí slúžia Bálovi. A tak vošli, aby obetovali bitné obete a zápali. Ale Jehu si bol postavil vonku 80 mužov, ktorým povedal, muž, ktorému utečie niektorí z mužov, ktorých ja uvediem do vašich rúk, toho život bude za jeho život. A stalo sa, keď doobetoval zápalnú obeď, že povedal Jehu behúňom aj vojvodcom, vojdite, pobite ich, nech niktorý nevíde. A pobili ich ostrým meča, a tá ich pometali behúni a vojvodcovia. Potom odišli až do mesta domu Bálovho a vypratali modly domu Bálovho a popálili to. A zboriac roztrepali modlu Bálovu a rozbúrali aj dom Bálov a spravili z neho záchody. A je tak až dodnes. A tak vyhladil Jehu Bála z Izraela. Lenže od hriechov Jeroboáma, syna Nébatovho, ktorý spôsobil to, aby hrešil Izrael, neodstúpil Jehu od zlatých teliat, od toho, ktoré bolo v Beth ele a ktoré bolo v Dáne. Potom riekol hospodin Jehuvovi, pretože si dobre vykonal to, čo je spravodlivé v mojich očiach, že si vykonal domu Achabovmu všetko, čo bolo v mojom srdci, budú ti sedieť synovia štyroch pokolení na tróne Izraelovom. Posledné veci Jehuva ale Jehu nepozoroval na to, aby chodil v zákone hospodina, boha Izraelovho, celým svojim srdcom. Neodstúpil od hriechov Jeroboáma, ktorý spôsobil to, aby hrešil Izrael. V tých dňoch započal hospodin utínať z Izraela, a porazil ich Hazael vo všetkých krajoch Izraelových, od Jordána smerom na východ slnka, celú zem Gileáda, zem Gádovu, Rúbenovu a Manasesovu, od Aroera, ktoré leží pri potoku Arnone, i Gileát, i Bázan. A ostatné deje Jehuove a všetko, čo robil, i všetka jeho udatnosť, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov Izraelových. A tak ľahol Jehu a ležal so svojimi otcami a pochovali ho v Samárii a kraľoval jeho achas, jeho syn miesto neho. A dní, ktoré kraľoval Jehu nad Izraelom, bolo 28 rokov. Kraľoval v Samárii. 11. kapitola Atália pobije kráľovské semeno A keď videla Atália, matka Achaziašova, že zomrel jej syn, vstala a zahubila všetko kráľovské semeno ale jeho šeba, céra kráľa jeho ráma, sestra Achaziašova, vzala Joasa, syna Achaziašovho, a ukradnúc ho spomedzi synov kráľových, ktorí mali byť zabití, jeho i jeho dojku, schovala ich v izbe posteli. A tak ho ukryli pred Atáliou a nebol zabitý. A bol s ňou v dome hospodinovom skrývajúca šesť rokov. A Atália kráľovala nad zemou. Kňaz jeho jada pomaže Joasa a tália zabitá. Ale v siedmom roku poslal jeho jada povolať a pojal so sebou veliteľov nad stami, kráľovskú stráž a behúňov a zaviedol ich sebe do domu hospodinovho a učinil s nimi zmluvu a zaviažúc ich prísahov v dome hospodinovom ukázal im syna kráľovho. A prikázal im, povediac, toto je vec, ktorú učiníte – Tretina z vás, ktorí prichádzávate v sobotu a strážite stráž, bude pri dome kráľovom. Tretina bude pri bráne súr a tretina pri bráne zabehuňmi a budete strážiť stráž domu a chrániť ho pred útokom. A dva dieli z vás, všetci, ktorí odchádzávate v sobotu, budú strážiť stráž domu, hospodinov ho pri kráľovi. A obstúpite kráľa do majúc každý svoju zbraň vo svojej ruke a kto by prišiel, aby vnikol do rozostavaných radov, zomrie. A buďte s kráľom všade, kamkoľvek by sa pohol, keď vyjde i keď vojde. A velitelia nadstami učinili všetko tak, ako rozkázal kňaz jeho jada a pojali každý svojich mužov, ktorí prichádzávali v sobotu i s tými, ktorí odchádzávali v sobotu a prišli ku kniazovi jeho jadovi a kniaz dal veliteľom nadstami kopie a štíty, ktoré patrili kedysi kráľovi Dávidovi a ktoré boli v dome hospodinovom. A tak sa postavili behúni, každý so svojou zbraňou vo svojej ruke, od pravej strany domu až po ľavú stranu domu, pozdĺž oproti oltáru a oproti domu pri kráľovi dookola. Potom vyviedol syna kráľovho a dal na neho korunu, podal mu svedectvo a učinili ho kráľom. Pomazali ho a tlieskajúc rukami hovorili, nech žije kráľ. A keď počula Atália hukot behúňov a ľudu, vošla k ľudu do domu hospodinovho. A vidiac, že hľa kráľ stojí na vyvýšenom mieste, ako býva obyčaj, a že kniežatá a trúby sú pred kráľom, že všetok ľud zeme sa raduje a že trúbia na trúby, vtedy roztrhla Atália svoje rúcho a volala zrada, zrada, Vtedy povedal kniaz jeho jada veliteľom nadstami, ustanoveným nad vojskom a riekol im, vyvedte ju preč spomedzi radov a toho, kto by išiel za ňou, zabiť mečom. Pretože riekol kniaz, nech nie je zabitá v dome hospodinovom. A rozostúpili sa jej na obe strany. Ale keď prišla na cestu, ktorou chodia kone do domu kráľovho, tam ju zabili. Zmluva s hospodinom Vtedy učinil jeho jada zmluvu medzi hospodinom a medzi kráľom i medzi ľudom, aby boli ľudom hospodinovým a taktiež medzi kráľom a medzi ľudom. Potom vošiel všetok ľud zeme do domu Bálovho a rozborili ho a jeho oltáre i jeho obrazy roztrieskali na márne kusy a Mattána, kniaza Bálovho, zabili pred oltármi. A kniaz jeho jada zase ustanovil dozorné úrady nad domom hospodinovým a pojal veliteľov nad stami i kráľovskú stráži behúňov i všetok ľud zeme, ktorí odviedli kráľa z domu hospodinovho dolu a prišli cestou brány behúňov do domu kráľovho a sadol na trón svojich predkov kráľov. A tak sa radoval všetok ľud zeme a mesto bolo v pokoji. A Atáliu zabili mečom pri dome kráľovom. A Joas mal sedem rokov, keď začal kráľovať. 12. kapitola Chrám opravený V 7. roku Jehuva začal kraľovať Joas a kraľoval 40 rokov v Jeruzaleme a meno jeho matky bolo Cibia z Beršeby. A Joas robil to, čo je spravodlivé v očiach hospodinových po všetky svoje dni, dokiaľ ho vyučoval kniaz jeho jada. Lenže výšiny neboli ustúpili a ľudešte vždy obetoval a kadiel na výšinách. A Joaz riekol kňazom, všetky peniaze za posvetné veci, ktoré to peniaze budú donesené do domu hospodinovho, peniaze toho, ktorý ide tá do počtu, každého peniaze od duší, jeho výkupnú cenu, akékoľvek peniaze, ktoré by prišli na srdce niektorého človeka, aby ich doniesol do domu hospodinovho, nech si vezmú kňazi každý od svojho známeho, a oni nech opravia trhliny domu, všetko a všade, kde sa nájde voľačo potrebné opravy. Potom stalo sa v 23. roku kráľa Joasa, keď ešte neboli opravili kňazi trhlín domu, že povolal kráľ Joas kňaza jeho jadu aj iných kňazov a povedal im, prečo neopravujete trhlín domu Božieho? Preto teraz už neberte peňazí od svojich známych, ale ich dávajte na opravu trhlín domu a kňazi pristali na to, aby nebrali peňazí od ľudu, ani aby neopravovali trhlým domu. Ale kniaz jeho jada vzal jednu truhlicu a predlabal dieru na jej výku a postavili ju vedľa oltára po pravej strane tomu, kto vchádzal do domu hospodinovho a tá dávali kňazi, ktorí strážili prach všetky peniaze, ktoré sa donášali do domu hospodinovho. A bývalo, keď videli, že je už mnoho peňazí v truhlici, že prichádzalo hore kráľov pisár a najvyšší kňaz a poviazali domieškov a odvážiac spočítali peniaze, ktoré sa našli v dome hospodinovom. A tak dávali peniaze už odvážené do rúk tým, ktorí konali prácu, tým, ktorí boli ustanovení nad prácou v dome hospodinovom a oni ich vydávali tesárom a staviteľom, ktorí pracovali na dome hospodinovom a murárom a kameniarom a na zakúpenie dreva a tesaných kameňov, aby opravili trhliny domu hospodinovho a na všetko, čo išlo na dom, na jeho opravu. Avšak nerobili sa predom hospodinov strieborné misy, nože, čaše, trúby, nejaké nádoby zo zlata ani nádoby zo striebra, z peňazí, ktoré sa donášali do domu hospodinovho, ale ich dávali tým, ktorí konali prácu a opravovali za ne dom hospodinov. A ani neúčtovali s mužmi, ktorým dávali peniaze do rúk, aby ich vydávali tým, ktorí konali prácu, lebo verne konali. Peniaze z obetí za vinu, a peniaze z obetí za hriechy neboli vnášané do domu hospodinovho, boli pre kniazov. Joas olúpi chrám, zabijú ho. Vtedy bol vyšiel hore Hazael, sírsky kráľ, a bojoval proti Gátu a zaujal ho. Potom obrátil Hazael svoju tvár, aby odišiel i hore proti Jeruzalemu. A Joás, judský kráľ, pobral všetky posvetné veci, ktoré zasvetil Jozafat, jeho rám a Achaziáš, jeho otcovia, judskí kráľovia, i svoje vlastné posvetné veci, i všetko zlato, ktoré sa našlo v pokladoch domu hospodinovho i v dome kráľovom, a poslal Hazaelovi, círskému kráľovi, a tak odišiel od Jeruzalema. A ostatné deje Joásove, a všetko, čo robil, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov júdových. A povstanúc jeho služobníci sprisahali sa a zabili Joasa v dome Milo, kade sa ide dolu do sila, totiž Jozachar, syn Šimeaty, a jeho zabat, syn Šomerov, jeho služobníci ho zabili a zomrel. A pochovali ho s jeho otcami v meste Dávidovom a kraľoval Amaziaš, jeho syn miesto neho. 13. kapitola Biedne kraľovanie jeho Achazovo V 23. roku Joasa, syna Achaziašovho hojudského kráľa, začal kraľovať jeho Achaz, syn Jehuvou nad Izraelom v Samárii a kraľoval 17 rokov. A robil to, čo je zlé vočiach hospodinových, a nasledoval hriechy Jeroboáma, syna Nebátovho, ktorý spôsobil to, aby hrešil Izrael a neodchýlil sa od toho. Preto sa zapálil hnev hospodinov na Izraela a vydal ich do ruky Hazaela, sírskeho kráľa, i do ruky Ben Hadada, syna Hazajelovho, po všetky tie dni. Ale keď sa Jehoachas pokorne modlil hospodinovi, Vyslyšal ho hospodin, lebo videl útisk Izraelov, pretože ich utiskoval sírsky kráľ. A hospodin dal Izraelovi spasiteľa. A tak vyšli z podruky sírov a zase bývali synovia Izraelovi vo svojich stánoch ako predtým. Avšak predsa len neodstúpili od hriechov domu Jeroboámovho, ktorý spôsobil to, aby hrešil Izrael, lež chodili v tom, bajšte ich háj stál v Samárii a veľmi ich utiskoval sírsky kráľ, lebo neponechal jeho Achazovi z ľudu iba 50 jazcov a 10 vozov a 10 tisíc peších, pretože ich pohubil sírsky kráľ a učinil ich, že boli ako prach, keď mláťa. A ostatné deje jeho Achazove a všetko, čo robil, jeho udatnosť, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov Izraelových? A tak ľahol Jehoachaz a ležal so svojimi otcami a pochovali ho v Samárii. A kraľoval Joas, jeho syn miesto neho. Joas, syn jeho Achazov. V 37. roku Joasa, judského kráľa, začal kraľovať Joas, syn jeho Achazov, nad Izraelom v Samárii a kraľoval 16 rokov. A robil to, čo je zlé v očiach hospodinových, Neodstúpil od niektorých hriechov Jeroboáma syna nebátouho, ktorý spôsobil to, aby hrešil Izrael, v tom chodil. A ostatné deje Joasove a všetko, čo robil, jeho udatnosť, ktorou bojoval proti Amaziášovi, judskému kráľovi, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov Izraelových. A tak ľahol Joas a ležal so svojimi otcami a na jeho trón dosadol Jeroboám. A Joas bol pochovaný v Samárii s izraelskými kráľmi. Elizeovo proroctvo strelami jeho smrť. A Elizeus onemocnel na svoju nemoc, na ktorú i zomrel. A prišiel k nemu dolu Joas, izraelský kráľ, a plakal stojac a povedal: Môj oče, môj oče vozi Izraelové a jeho jascovia. A Elizeus mu povedal, vezmi lučište i strely. A vzal a doniesol k nemu lučište i strely. A riekol izraelskému kráľovi, polož svoju ruku na lučište. A položil svoju ruku. A Elizeus položil svoje ruky na ruky kráľove. A riekol, otvor okno na východ. A otvoril. Vtedy riekol Elizeus, streľ. A strelil. A riekol, strela záchrany hospodinovej. A strela záchrany proti sírom, lebo porazíš sírov v aféku až do zničenia. Potom riekol: Vezmi strely. A vzal. A riekol izraelskému kráľovi: Uder na zem. A udrel tri razy a zastal. Preto sa nahneval na neho muž Boží a riekol: Mal si udeliť 5 alebo 6 ráz, vtedy by si bol porazil sírov tak, že by si ich bol zničil. Ale teraz len tri razy porazíš sírov. Potom zomrel Elizeus a pochovali ho. A hajná Moábov prišli do zeme nasledujúceho roku lúpežiť. A stalo sa, keď pochovávali nejakého muža a keď hľav videli hajno lupičov, že hodili muža do hrobu Elizeovho. A keď dopadol muž, a dotkol sa kostí Elizeových, ožil a vstal na svoje nohy. Hazael utláča Izraela. A Hazael, sírsky kráľ, utiskoval Izraela po všetky dni jeho achazove. Ale hospodin sa zmiloval nad nimi a zľutoval sa nad nimi a obrátil svoj zreteľ na nich pre svoju zmluvu s Abrahamom, Izákom a Jakobom a nechcel ich zahladiť, ani ich nezavrhol od svojej tváre, až doteraz. A keď zomrel Hazael, sírsky kráľ, kráľoval Ben Hadad, jeho syn, miesto neho. A Joas, syn Jehoachazov, pobral zase mestá z ruky Ben Hadada, syna Hazaelovho, ktoré bol vzal z ruky Jehoachaza, jeho otca, vo vojne. Tri razy ho porazil Joas a prinavrátil mestá Izraelové. 14. kapitola Amaziáž nad Judom v druhom roku Joasa, syna Jehoachazovho, izraelského kráľa, kráľoval Amaziáš, syn Joasa, judského kráľa. 25 rokov mal, keď začal kráľovať, a kráľoval 29 rokov v Jeruzaleme. A meno jeho matky bolo Jeho Adána z Jeruzalema. A robil to, čo je spravodlivé v očiach hospodinových, lenže nie tak ako Dávid, jeho otec. Všetko, ako robil Joas, jeho otec tak robil. Lenže výšiny neboli ustúpili, ľudešte vždy obetoval a kadil na výšinách. A stalo sa, keď sa upevnilo kráľovstvo v jeho ruke, že pobil svojich služobníkov, ktorí zabili kráľa jeho otca. Ale synov tých vrahov nepobil podľa toho, ako je napísané v knihe zákona Mojžišovho, kde prikázal hospodin povediac, nebudú otcovia trestaní smrťou za synov, ani synovia nebudú trestaní smrťou za otcov, ale každý zomrie za svoj vlastný hriech. On porazil Edoma v Solnej dolíne, 10 tisícov a vzal mesto Sela vo vojne a nazval ho Joktél, ako sa menuje až do tohoto dňa. Pozrime si do tváre. Vojna. Vtedy poslal Amaziáš poslov k Joasovi, synovi Jehoáchaza, syna Jehuva, izraelskému kráľovi, s odkazom Nože poď, a pozrime si do tváre. A Joas, izraelský kráľ, poslal Gamaziášovi, judskému kráľovi, povedať, Bodliak, ktorý bol na Libanone, poslal výzvu k cedre, ktorá je na Libanone a povedal, daj môjmu synovi svoju céru za ženu. Ale išla tade poľná zver, ktorá žije na Libanone a zašliapala Bodliak. Poraziť porazil si Edoma, preto ťa pozdvihlo tvoje srdce. Nuž teda chlúb sa a seď vo svojom dome. Prečo sa pletieš do zlého a dráždiš ho, aby si padol i ty, i Júda s tebou? Ale neposlúchol Amaziáš, preto odišiel hore Joás, izraelský kráľ, a teda si pozreli do tváre, on i Amaziáš, judský kráľ, v Bet Šemeši, ktoré patrí Judsku. A Júda bol porazený od Izraela a utekali každý do svojho stánu. Aj Amaziáša, judského kráľa, syna Joasa, syna Achaziáša, chytil Joas, izraelský kráľ v Bet Šemeši. A príduc do Jeruzalema, zboril múru Jeruzalema od brány Efraimovej až po bránu Uhla na 400 lakťov. A pobral všetko zlato i striebro, i všetky nádoby, ktoré sa našli v dome hospodinovom a v pokladoch domu kráľovho, i synov zálohy a navrátil sa do Samárie. A ostatné deje Joasove, to čo robil, a jeho udatnosť, ako bojoval proti Amaziášovi judskému kráľovi, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov Izraelových. A tak ľahol Joas a ležal so svojimi otcami a bol pochovaný v Samárii s izraelskými kráľmi a kráľoval Jeroboám jeho syn miesto neho. Amaziáša zabijú v Lachyši a Amaziáš, syn Joasov, judský kráľ, žil ešte po smrti Joasa, syna Jehoachazovho, izraelského kráľa, 15 rokov. A ostatné deje Amaziášove, či nie sú napísané v knihe letopisov kráľov judových. Potom sa sprisahali proti nemu v Jeruzaleme a utiekol do Lachyša, ale poslali za ním i do Lachyša a zabili ho tam. Odtiaľ ho odniesli na koňoch a pochovaný bol v Jeruzaleme so svojimi otcami v meste Dávidovom. A všetok ľudský ľud, všetci vzali Azariáša, ktorý mal 16 rokov a urobili ho kráľom na miesto jeho otca Amaziáša. On vystaval Elad a prinavrátil ho Júdovi, keď už bol ľahol kráľ so svojimi otcami. Jeroboám druhý nad Izraelom v 15. roku Amaziáša, syna Joasovho judského kráľa, začal kráľovať Jeroboám II, syn Joasa, izraelského kráľa v Samárii a kráľoval 41 rokov. A robil to, čo je zlé v očiach hospodinových. Neodstúpil od niektorých hriechov Jeroboáma, syna Nebátovho, ktorý spôsobil to, aby hrešil Izrael. On získal späť drevné územie Izraelovo, odtiaľ, kde sa ide do Hamatu, až po more púšte, podľa slova hospodina Boha Izraelovho, ktoré hovoril skrze svojho služobníka Jonáša, syna Amitajho, proroka, ktorý bol z Gád Hefera. Lebo hospodin videl trápenie Izraelovo, veľmi horké, a že nepozostával iba zavretý a opustený a nebolo toho, kto by bol spomohol Izraelovi. A nehovoril hospodin, že by chcel zahladiť meno Izraelovo spod podnebies, a tak ich zachránil skrze Jeroboáma, syna Joasovho. Ostatné deje Jeroboámove a všetko, čo robil, jeho udatnosť, ktorou bojoval, a ako získal späť Damašek a Chamat, ktoré kedysi patrili Júdovi pre Izraela, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov Izraelových. A tak ľahol Jeroboám, a ležal so svojimi otcami s izraelskými kráľmi. A kráľoval Zachariáš, jeho syn, miesto neho. 15. kapitola Malomocný Azariáš v 27. roku Jeroboáma, izraelského kráľa, začal kráľovať Azariáš, syn Amaziáša, judského kráľa. Mal 16 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 52 rokov v Jeruzaleme a meno jeho matky bolo Jecholia z Jeruzalema. A robil to, čo je spravodlivé v očiach hospodinových, všetko tak, ako robil Amaziáš jeho otec. Lenže výšiny neboli ustúpili, ľud ešte vždy obetoval a kadil na výšinách. A hospodin ranil kráľa a bol malomocný až do dňa svojej smrti a býval v osobitnom dome, a Jotám syn Kráľov bol nad domom súdiac ľudzeme. A ostatné deje Azariášove a všetko čo robil, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov judových. A tak ľahol Azariáš a ležal so svojimi otcami. A pochovali ho s jeho otcami v meste Dávidovom a kráľoval Jotám, jeho syn miesto neho. Zachariáš nad Izraelom sprísahanec Šalúm, Menahem. V 38. roku Azariáša, judského kráľa, začal kráľovať Zachariáš, syn Jeroboámov nad Izraelom v Samárii a kráľoval 6 mesiacov. A robil to, čo je zlé v očiach hospodinových, ako robili jeho otcovia. Neodstúpil od hriechov Jeroboáma, syna Nébatovho, ktorý spôsobil to, aby hrešil Izrael a sprisahal sa proti nemu Šalúm, syn Jebešov, a bil ho pred ľudom a zabil ho. A kráľoval miesto neho. A ostatné deje Zachariášové, hľa, sú napísané v knihe letopisov kráľov Izraelových. To bolo to slovo hospodinovo, ktoré hovoril Jehuvovi, povediac, synovia štyroch pokolení ti budú sedieť na tróne Izraelovom. A tak sa aj stalo. Šalúm, syn Jabešov, začal kráľovať v 39. roku Uziáša, judského kráľa, a kráľoval jeden celý mesiac v Samárii. Lebo prišiel hore Menahem, syn Gádyho, stýrce, a príduc do Samárie, porazil Šalúma, syna Jabešovho v Samárii, zabil ho a kráľoval miesto neho. A ostatné deje Šalúmove, i jeho sprisahanie sa, ako sa sprisahal, hľa, je to napísané v knihe letopisov kráľov Izraelových. Vtedy zbil Menahem mesto Tivsach a všetko, čo bolo v ňom, i jeho kraje od Tírce, pretože mu neotvorili, a pobil i všetky jeho tehotné rozpáral. Manahem uplatí fúla. V 39. roku Azariáša, judského kráľa, začal kráľovať Menahem, syn Gádyho nad Izraelom a kráľoval 10 rokov v Samárii. A robil to, čo je zlé v očiach hospodinových, neodstúpil od hriechov Jeroboáma, syna Nebátovho, ktorý spôsobil to, aby hrešil Izrael po všetky svoje dni. A keď prišiel fúl, asýrsky kráľ, proti zemi, dal Menahem fúlovi tisíc hrivien striebra, aby mu bol na pomoc, aby upevnil kráľovstvo v jeho ruke. A Menahem vyrubil striebro na Izraela, na všetkých zámožných, aby dali jeden každý asýrskému kráľovi 50 šeklov striebra. A tak sa navrátil asýrsky kráľ a nestál tam v zemi. A ostatné deje Menahemove a všetko, čo robil, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov Izraelových. A tak ľahol Menahem a ležal so svojimi otcami. A kráľoval Pekachiaš, jeho syn, miesto neho. Pekachiaš nad Izraelom V 50. roku Azariáša, judského kráľa, začal kráľovať Pekachiaš, syn Menahemov nad Izraelom v Samárii a kráľoval dva roky a robil to, čo je zlé hospodinových. Neodstúpil od riechov Jeroboáma, syna Nebátovho, ktorý spôsobil to, aby hrešil Izrael. A sprisahal sa proti nemu Pekach, syn Remaliášov, jeho vojvodca, a zabil ho v Samárii, v paláci domu kráľovho, i s Argobom a Areášom, majúc zo so sebou 50 mužov zo so synov A keď ho zabil, kráľoval miesto neho a ostatné deje Pekachy Jášove a všetko, čo robil, hľa, je to napísané v knihe letopisov kráľov Izraelových. Pekach nad Izraelom, prvé zajatie do Asýrie, Tiglat Pilezer. V 52. roku Azariáša, judského kráľa, začal kráľovať Pekach, syn Remaliášov nad Izraelom v Samárii a kráľoval 20 rokov a robil to, čo je zlé v očiach hospodinových, neodstúpil od hriechov Jeroboáma, syna Nébatovho, ktorý spôsobil to, aby hrešil Izrael. Za dní Pekacha, izraelského kráľa, prišiel Tiglat Pilezer, asýrsky kráľ, a vzal Ion a Abel Betmáchu a Janoach a Kedeš a Chácor i Gileát i Galileu, celú zem Naftaliho, a odviedol ich obyvateľstvo do Asýrie a Hošea, syn Élu, sa sprisahal proti Pekachovi, synovi Remaliášovmu, udrel ho a zabil ho. A kráľoval miesto neho v 20. roku Jotáma, syna Uziášovho. A ostatné deje Pekachové a všetko, čo robil, hľa, to je napísané v knihe letopisov kráľov Izraelových. Jotám nad Judskom, Rezín v druhom roku Pekacha syna Remaliášovho izraelského kráľa začal kráľovať Jotám, syn Uziáša, judského kráľa. Mal 25 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 16 rokov v Jeruzaleme. A meno jeho matky bolo Jeruša, dcéra Cádokova. A robil to, čo je spravodlivé v očiach hospodinových. Všetko tak, ako robil Uziáš, jeho otec, tak robil lenže výšiny neboli ustúpili, ľud vždy obetoval a kadil na výšinách. On vystaval hornú bránu domu hospodinovho. A ostatné deje Jotámove a všetko, čo robil, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov judových. V tých dňoch začal hospodin posielať na júdu rezína sírského kráľa a pekacha syna Remaliášovho. A tak ľahol Jotám a ležal so svojimi otcami a bol pochovaný so svojimi otcami v meste Dávida, svojho otca, a kraľoval Achas, jeho syn, miesto neho. 16. kapitola Achas nad Júdom, Rezín, Tiglat Pilezer V 17. roku Pekacha, syna Remaliášovho, začal kraľovať Achas, syn Jotáma, judského kráľa. Achaz mal 20 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 16 rokov v Jeruzaleme. Ale nerobil toho, čo bolo spravodlivé v hospodina jeho boha, ako robil Dávid jeho otec. Lež chodil po ceste kráľov Izraelových, bajštej svojho syna dal previesť cez oheň podľa ohavností pohanských národov, ktoré vyhnal hospodin z pretváre synov Izraelových. A obetoval a kadil na výšinách a na brehoch a pod každým stromom zeleným. Vtedy vyšiel Rezín, sírsky kráľ, a Pekach, syn Remaliášov, izraelský kráľ, hore do Jeruzalema do boja a obľahli Achaza, ale ho nemohli premôcť. V tom čase prinavrátil Rezín, sírsky kráľ, Sýrii Elat a vyhnal Židov z Elota, a Edomiti prišli do Elata a bývali tam, a bývajú až do tohoto dňa. A Achas poslal poslov k Tiglat Pilezerovi a sírskému kráľovi a odkázal mu Som tvojim služobníkom a tvojim synom. Príď hore a zachráň ma z ruky sírskeho kráľa a z ruky izraelského kráľa, ktorí povstali proti mne. A Achas pobral striebro i zlato, ktoré sa našlo v dome hospodinovom a v pokladoch domu kráľovho, a poslal asýrskému kráľovi dar. A asýrsky kráľ ho poslúchol. A asýrsky kráľ, príduc hore proti Damašku, zaujal ho a jeho obyvateľov zaviedol do kýra a rezína zabil. Damašský oltár, olúpenie domu Božieho A kráľ Achazi šiel v ústrety Tiglat Pilezerovi, asýrskému kráľovi, do Damašku a videl oltár, ktorý bol v Damašku. Vtedy poslal kráľ Achazgu kňazovi Uriášovi podobu oltára a jeho vzor podľa všetkého toho, ako bol spravený. A kňaz Uriáš vystaval oltár podľa všetkého toho, čo poslal kráľ Achaz z Damašku, tak urobil kňaz Uriáš, kým neprišiel kráľ Achaz z Damašku. Potom prišiel kráľ z Damašku a videl oltár. A kráľ pristúpiac, postavil sa nad oltár a obetoval na ňom a pálil svoju zápalnú obeť a svoju obilnú obeť, lial svoju liatu obeť a kropil krv svojich pokojných obetí na oltár. A medený oltár, ktorý bol pred hospodinom, preniesol z prednej strany domu, spomedzi oltára a spomedzi domu hospodinovho a postavil ho po boku oltára na sever. A kráľ Achaz prikázal kniazovi Uriášovi, povediac, na veľkom oltári obetuj zápalnú obeť rannú a obilnú obeť večernú a zápalnú obeť kráľovú a jeho obilnú obeť ako aj zápalnú obeť všetkého ľudu zeme a ich obilnú obeť a ich liaté obete a všetku krv zápalnej obete a všetku krv bitnej obete naň budeš kropiť ale medený oltár bude mne dopytovať sa Boha a kniaz Uriáš urobil všetko tak, ako prikázal kráľ Achas. A kráľ Achas osekal do štice podstavcov a odstránil z nich z vrchu umývák a zložil more zmedených volov, ktoré boli pod ním, a položil ho na kamennú dlažbu. I strešinu na sobotu, ktorú boli postavili v dome, i kráľovo v chodište zvonku preložil do domu ho zo strachu pred asýrským kráľom a ostatné deje Achazove, to, čo robil, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov judových. A tak ľahol Achaz a ležal so svojimi otcami a bol pochovaný so svojimi otcami v meste Dávidovom a kráľoval Ezechiáš, jeho syn, miesto neho. 17. kapitola Hozea poplatný Salma Nazarovi v 12. roku Achaza judského kráľa začal kráľovať Hozea, syn Élu v Samárii nad Izraelom a krajoval 9 rokov. A robil to, čo je zlé v hospodinových, lenže nie priam tak ako kráľovia Izraelovi, ktorí boli pred ním. Proti nemu vyšiel hore Salmanazar, asýrsky kráľ, a Hozea sa mu stal sluhom a dával mu dar. Ale asýrsky kráľ našiel na Hozeovi zradu, pretože poslal poslov k Sóvovi, egyptskému kráľovi, a neposlal hore asýrskému kráľovi obvyklého daru ako dovtedy z roka na rok. Preto ho obľahol asýrsky kráľ, poviazal ho a dal do žalára. A asýrsky kráľ vyšiel hore a prešiel po celej zemi. A keď prišiel hore do Samárie, obľahol ju a obliehal tri roky. Druhé zajatie do Asýrie. Hriechy Izraelové. V deviatom roku Hozeu zaujal asýrsky kráľ Samáriu a presťahoval Izraela do Asýrie a osadil ich v Chelachu a v Chábore pri rieke Gozane a v méckých mestách. A stalo sa, keď len hrešili synovia Izraelovi proti hospodinovi svojmu bohu, ktorý ich vyviedol z egyptskej zeme spod ruky faraóna, egyptského kráľa, a báli sa iných bohov a chodili v ustanoveniach pohanov, ktorých vyhnal hospodin z pretváre synov Izraelových a v ustanoveniach kráľov Izraelových, ktorých ich narobili a synovia Izraelovi ukrývali veci, ktoré neboli spravodlivé proti hospodinovi svojmu bohu a nastavali si výšin vo všetkých svojich mestách od veže strážnych až po ohradené mesto – a nastavali si modlárskych stĺpov a hájov na každom vršku ako tak vysokom a pod každým stromom zeleným. A kadili tam na všetkých výšinách ako pohania, ktorých vypratal hospodin spred ich tvári. A robili zlé veci, aby popudzovali hospodina. A slúžili ukidaným bohom, o ktorých im povedal hospodin, nerobte toho. A hospodin osvečoval proti Izraelovi i proti Júdovi skrze všetkých svojich prorokov, skrze každého vidiaceho a hovoril, navráťte sa zo svojich zlých ciest a ostríhajte moje prikázania, moje ustanovenia podľa celého zákona, ktorý som prikázal vašim otcom a ktorý som poslal k vám skrze svojich služobníkov prorokov. Avšak neposlúchli, a zatvrdili svoju šiju, ako svoju šiju ich otcovia, ktorí neverili v hospodina svojho Boha a zavrhli jeho ustanovenia a jeho zmluvu, ktorú učinil s ich otcami i jeho svedectvá, ktorými svedčil proti nim a odišli za márnosťou a stali sa márnymi a nasledovali pohanov, ktorí boli vôkol nich, o ktorých im prikázal hospodin, aby nerobili ako oni a opustiac všetky prikázania hospodina svojho boha, spravili si liaté modly, dvoje teliat a spravili si háj a klaňali sa všetkému vojsku nebeskému a slúžili bálovi a vodili svojich synov a svoje céry cez oheň a zaoberali sa veštením a planetárili a tak sa predali, aby robili to, čo je zlé vočiach hospodinových, aby ho popudzovali. Preto sa veľmi rozneval hospodin na Izraela a odstránil ich spred svojej tvári. Nezostalo iba samo pokolenie Júdovo. Ale ani Júda neostríhal prikázaní hospodina, svojho boha, lež aj oni chodili v ustanoveniach synov Izraelových, ktorí ich narobili. Preto opovrhol hospodin všetkým semenom Izraelovým a trápil ich a vydal ich do ruky lupičov tak, až ich odvrhol od svojej tvári lebo otrhol Izraela od domu Dávidovho a urobil kráľom Jeroboáma, syna nebátovho. A Jeroboám odvrátil preč Izraela, aby nenasledoval hospodina, a spôsobil to, aby hrešil veľkým hriechom. A tak chodili synovia Izraelovi vo všetkých hriechoch Jeroboámových, ktoré páchal. Neodstúpili od toho, dokiaľ neodstránil hospodin Izraela spred svojej tvári, ako hovoril skrze všetkých svojich služobníkov prorokov, a preto sa musel presťahovať Izrael preč zo svojej zeme do Asýrie, kde je až do tohoto dňa. O náboženstve národov presťahovaných do miest Samárie A asýrsky kráľ doviedol národy z Babylona a z Kúty a z Avvy a z Chamatu a zo Safariavima a osídlili ich v mestách Samárie miesto synov Izraelových, a zaujali v dedičstvo Samáriu a bývajú v jej mestách. A bolo na počiatku ich bývania tam, že sa nebáli hospodina, a preto poslal hospodin na nich levou, ktorí ich dávili. Preto povedali asýrskému kráľovi a riekli, národy, ktoré si presťahoval a osadil v mestách Samárie, neznajú obyčaje Boha zeme a preto poslal na nich levou a hľa, usmrcujú ich, pretože neznajú obyčaje Boha zeme. Vtedy rozkázal asýrsky kráľ a riekol, zavedte ta jedného z kniazov, ktorých ste odsťahovali z stade, a nech idú a bývajú tam, a nech ich učí obyčají Boha zeme. A tak prišiel jeden z kniazov, ktorých boli odsťahovali zo Samárie, a býval v Bétele a učil ich, ako sa majú báť hospodina. Ale pritom robili si každý národ svojich vlastných bohov a postavili v dome výšin, ktorých narobili obyvatelia Samárie, každý národ vo svojich vlastných mestách, v ktorých bývali. Babylonskí mužovia si narobili Sukot Benot, kúckí mužovia si spravili Nergala, chamackí mužovia si spravili Ašímu, Avania spravili Nibchaza a Tartáka a Sefarvajmenia pálili svojich synov ohňom Adramelechovi a Anamelechovi, bohom Sefarvajmenov. A pritom sa báli hospodina a narobili si kňazov výšin z najposlednejších spomedzi seba, ktorí obetovali za nich v dome výšin. A hospodina sa báli a svojim bohom slúžili podľa obyčaje pohanských národov tam, odkiaľ ich odsťahovali. Až do tohoto dňa robia podľa drievných obyčají, neboja sa hospodina, ani nečinia podľa svojich ustanovení, ani podľa svojho súdu, ani podľa zákona, ani podľa prikázania, ktoré prikázal hospodin synom Jakobovým, ktorému dal meno Izrael. A hospodin učinil s nimi zmluvu a prikázal im povediac, nebudete sa báť iných bohov, ani sa im nebudete klaňať ani im nebudete slúžiť, ani im nebudete obetovať. Ale iba hospodina, ktorý vás vyviedol hore z egyptskej zeme vo veľkej sile a vystretým ramenom, toho sa budete báť, a jemu sa budete klaňať, a jemu budete obetovať. A ustanovenia a súdy a zákona prikázania, ktoré vám napísal, budete ostríhať činiac to po všetky dni – a nebudete sa báť iných bohov. A na zmluvu, ktorú som učinil s vami, nezabudnete, ani sa nebudete báť iných bohov. Ale iba hospodina svojho boha sa budete báť a on vás vytrhne z ruky všetkých vašich nepriateľov. Ale neposlúchli a robili a robia podľa drievnej svojej obyčaje. A tak teda sa báli tie národy hospodina a slúžili svojim rytinám a ich synovia i synovia ich synov. Ako robili ich odcovia, tak robia aj oni až do tohoto dňa. 18. kapitola Ezechiáš obnoví službu hospodinovu. Medený had A stalo sa v treťom roku Hozeu syna Élu, izraelského kráľa, že začal kráľovať Ezechiáš, syn Achaza, judského kráľa. 25 rokov mal, keď začal kráľovať a kráľoval 29 rokov v Jeruzaleme a meno jeho matky bolo Abia, dcéra Zachariášova. A robil to, čo je spravodlivé v hospodinových, všetko tak, ako činil Dávid jeho otec. On odstránil výšiny, roztrieskal modlárske sochy, vysekal háje a roztlkol medeného hada, ktorého bol spravil Mojžiš, lebo až do tých dní mu kadili synovia Izraelovi kadivo a nazval ho Nechuštánom trochou medi. Nadejal sa na hospodina Boha Izraelovho a nebolo po ňom jemu rovného medzi všetkými kráľmi júdovými ani medzi tými, ktorí boli pred ním. Lebo sa pevne držal hospodina, neúhol od neho, aby ho nebol nasledoval a ostríhal jeho prikázania, ktoré prikázal hospodin Mojžišovi. A hospodin bol s ním. Všade, kamkoľvek išiel a čokoľvek konal, rozumne konal a sprotivil sa asýrskemu kráľovi a neslúžil mu. On porazil filištínov až po gazu i jej kraje a to odveže strážnych až po ohradené mesto. Konečné presťahovanie Izraela. A stalo sa vo štvrtom roku kráľa Ezechiáša, a to bol 7. rok Hoseu Sináelovho izraelského kráľa, že vyšiel hore Salmanazar, asýrsky kráľ, proti Samárii a obľahol ju. A zaujali ju po troch rokoch, v 6. roku Ezechiáša, ktorý to rok bol 9. rokom Hoseu izraelského kráľa. Vtedy bola zaujatá Samária. A asýrsky kráľ presťahoval Izraela do Asýrie a osadili ich v Chelachu a v Chábore pri rieke Gozane a v medských mestách, pretože neposlúchali nahlas hospodina svojho boha, ale prestupovali jeho zmluvu všetko to, čo prikázal Mojžiš, služobník hospodinov, a neposlúchali ani nečinili. Vpadnutie Senacheribovo do Judska. Potom v 14. roku kráľa Ezechiáša vyšiel hore Senacherib, asýrsky kráľ, proti všetkým mestám júdovým ohradeným a zaujalých. A Ezechiáš, judský kráľ, poslal poslov k asýrskému kráľovi do Lachyša, povediac, Zražil som, obráť sa prečo do mňa, to, čo naložíš, na mňa ponesiem a asýrsky kráľ uložil na Ezechiáša judského kráľa 300 hrivien striebra a 30 hrivien zlata. A Ezechiáš dal všetko striebro, ktoré sa našlo v dome hospodinovom a v pokladoch domu kráľovho. V tom čase olúpal Ezechiáš dvere chrámu hospodinovho zo zlata i stĺpy, ktoré bol pokryl zlatom sám Ezechiáš, judský kráľ, a dal to asýrskému kráľovi. Rapsáke pred Jeruzalemom. Ale asýrsky král jednakolem poslal Tartána a Rapsarísa a Rapsákeho z Lachyša ku kráľovi Ezechiášovi s veľkým vojskom do Jeruzalema. A odíduc hore prišli k Jeruzalemu a výdúc hore prišli a zastali pri struhe horného rybníka, ktorá je pri hradskej poľa Valchárovho. A keď volali na kráľa, vyšiel k ním Eliakim, syn Hilkiášov, ktorý bol nad domom, a Šebna, pisár, a Joach, syn Azafov, kancelár. A Rapsáke im povedal, Nože povedzte Ezechiášovi, takto hovorí ten veľký kráľ, asýrsky kráľ, akáže je to nádej, na ktorú sa nadeješ. Povedal si iba slovo rtov, a to má byť rada a sila do boja. Na koho sa teraz nadeješ, že si sa mi sprotivil? Teraz, hľa, spoľahol si sa na tú trstenú palicu nalomenú, na Egypt, ktorá, keď sa niekto oprie na ňu, vojde do jeho ruky a prebodne ju. Taký je faraón, egyptský kráľ, všetkým, ktorí sa nadejú na neho. A keď mi poviete, na hospodina svojho boha sa nadejeme, či nie je to ten istý, ktorého výšiny odstránil Ezechiaš i jeho oltáre, a riekol Júdovi a Jeruzalemu, pred týmto oltárom sa budete klaňať v Jeruzaleme? A teraz nože závoď s mojim pánom, za sírským kráľom a dám ti 2000 koní, ak si môžeš dať na ne jazcov. A ako potom odvrátiš tvár jediného vojvodcu, niektorého z najmenších služobníkov môjho pána? Ale pravda, spolahneš sa na Egypt, na vozy a na jazcov. A krome toho, či som prišiel bez hospodina hore proti tomuto miestu, aby som ho skazil? Veď hospodin mi povedal, vídi hore proti tej zemi a skaziu. Na to riekol Eliakim, syn Hilkiášov, a Šebna a Joach Rapsákemu. Hovor, prosíme, svojim služobníkom sírsky, lebo veď rozumieme. A nehovor s nami židovsky pred ľudom, ktorý je na múre. Ale Rapsáke im povedal, a či jazda proti tvojmu pánovi, ak tebe ma poslal môj pán, aby som vám hovoril tieto slová? A či nie proti mužom, ktorí sedia na múre, aby jedli svoje vlastné lajna a pili svoj vlastný moč i spolu s vami? Potom sa postavil Rapsáke a volal veľkým hlasom židovsky. Hovoril a riekol, počujte slovo toho veľkého kráľa, asýrského kráľa. Takto hovorí kráľ, nech vás neklame Ezechiaš, lebo vás nebude môcť vytrhnúť z jeho ruky. Ani nech vás nenahovorí Ezechiaš nadejať sa na hospodina, hovoriac, istotne nás vytrhne hospodin a nebude vydané toto mesto do ruky asýrskeho kráľa. Nepočúvajte na Ezechiaša, lebo takto hovorí asýrsky kráľ. Učinte so mnou mier a nadobudnite požehnanie a tak výjdite ku mne. A jedzte každý zo svojho viniča a každý zo svojho fíka a pite každý vodu zo svojej studne, dokiaľ neprídem a nepoberiem si vás do zeme podobnej vašej zemi do zeme obilia a vína, do zeme chleba a viníc, do zeme olív, vydávajúcich dobrý olej a medu. A žite a nepomrite. Ale nepočúvajte na Ezechiáša, lebo vás zvodí, hovoriac, Hospodin nás vytrhne. Či jazda vytrhli bohovia národov každý svoju zem z ruky asýrskeho kráľa? Kde sú bohovia Chamatu a Arpádu? Kde bohovia Sefarvajima, Hény a Ivy, aby boli vytrhli Samáriu z mojej ruky? Ktorí sú to medzi všetkými bohmi tých zemí, ktorí by boli vytrhli svoju zem z mojej ruky, aby hospodin vytrhol Jeruzalem z mojej ruky? A ľud mlčal, a neodpovedali mu ani slova, lebo to bol rozkaz kráľov, ktorý povedal, neodpovedajte mu. Potom prišiel Eliakim, syn Hilkiášov, ktorý bol nad domom, i Šebna Pisár, i Joach, syn Azafov kancelár, Gezechiášovi, majúc roztrhnuté rúcho a oznámili mu slova Rapsákeho. 19. kapitola Potešenie Ezechiáša a stalo sa, keď to počul kráľ Ezechiáš, že roztrhol svoje rúcho a sa smútočnou vrecovinou vošiel do domu hospodinovho. A poslal Eliakima, ktorý bol nad domom, a šebnu pisára a starších z odjatých odiatých vrecovinou, k prorokovi Izajášovi, synovi Ámosovmu, a riekli mu, takto hovorí Ezechiáš, tento deň je dňom súženia, karhania a posmechu, lebo synovia prišli až k prielomu, ale nie porodiť. Možno, že počuje hospodin tvoj boh všetky slová Rapsákeho, ktorého poslal asýrsky kráľ jeho pán, aby sa rúhal živému bohu a pokára ho za slová, ktoré počul hospodin tvoj boh a preto povzne z modlitbu za ostatok, ktorý sa ešte nachádza. A tak prišli služobníci kráľa Ezechiáša k Izajášovi. A Izajáš im povedal, takto poviete svojmu pánovi. Takto hovorí hospodin, neboj sa slov, ktoré si počul, ktorými urážali sluhovia asýrského kráľa mňa. Hľa, ja dám do jeho ducha, aby počul zvesť a navrátil sa do svojej zeme a spôsobím to, aby padol od meča vo svojej zemi. Rúhavý list pred hospodinom A Rapsáke sa navrátil a našiel asýrskeho kráľa bojovať proti Libne, lebo počul, že odišiel od Lachyša. A keď počul o Tyrhákovi, etiópskom kráľovi, že hovorili, hľa, vyšiel, aby bojoval s tebou, zase poslal poslov Gezechiášovi s týmito slovami. Takto poviete Ezechiášovi judskému kráľovi. Nech ťa neklame tvoj boh, na ktorého sa nadeješ hovoriac, nebude vydaný Jeruzalem do ruky asýrskeho kráľa. Lebo hľa, ty si počul o tom, čo urobili asýrsky kráľovia všetkým zemiam? Ako ich docela zahubili a ty by si mal byť vytrhnutý? Čí vytrhli bohovia národov, ktoré skazili moji otcovia Gozana a Chárana, Recefa a synov Édena, ktorí boli v Telasáre? Kde je kráľ Chamatu a kráľ Arpádu a kráľ mesta Sefarvajma, Hény a Ivy? Vtedy vzal Ezechiáš list z ruky poslov a prečítal ho. A odíduc hore do domu hospodinovho, rozvinul ho Ezechiáš pred hospodinom. A Ezechiáš sa modlil pred hospodinom a povedal Hospodine, Bože Izraelov, ktorý tróniš nad cherubínmi, Ty si sám jediný Boh, a to všetkých kráľovstiev zeme. Ty si učinil nebesia i zem. Nakloň, hospodine, svoje ucho a počuj. Otvor, hospodine, svoje oči a víc a počuj slová Sena Cheribove, ktorý ho poslal, aby sa rúhal živému Bohu. Je to skutočná pravda, hospodine. Spustošili asírsky kráľovie tie národy a ich zeme a pohádzali ich bohov do ohňa, lebo to neboli bohovia, ale dielo rúk človeka, drevo a kameň a zahubili ich. A tak teraz, hospodine náš Bože, prosíme, zachráň nás z jeho ruky, aby poznali všetky kráľovstvá zeme, že ty, hospodine, si sám jediný boh. Odpoveď Božia na list Senacheribov Vtedy poslal Izajáš si námosov Gezechiášovi a riekol Takto hovorí hospodin Boh Izraelov To, za čo si sa mi modlil ohľadne Senacheriba Asírského kráľa, som počul Toto je slovo, ktoré hovorí hospodin o ňom opovrhuje tebou a posmieva sa ti panna céry Siona, posmešne kýva za tebou hlavou céra Jeruzalema. Komu si sa ty rúhal a koho si urážal? Proti komu si povýšil hlas a pozdvihol si svoje oči na výsosť proti svetému Izraelovmu? Skrze svojich poslov si sa rúhal pánovi a povedal si, s množstvom svojich vozov som ja vyšiel na vysokosť vrchov na najvyššie vrchole Libanona a pozotí nám jeho vysoké cedry i jeho výborné jedle spanilé a vojdem do nocľažišťa na jeho konci, do lesa, do jeho ovocnej záhrady. Ja som vykopal a pil som cudzie vody a vysuším spodkom svojich nôh všetky toky Egypta. Či si ty nepočul, že som to už dávno učinil? Že som to utvoril od pradávna? A teraz som to priviedol tá, že si na to, aby si spustošil ohradené mestá v hromady rumov. A ich obyvatelia nemajú síly odolať desia a hambeasa, sú ako poľná bylina a ako zeleň sviežej trávy, ako tráva na strechách, siatina skazená hrdzou, prv ako by bola vyrástla do stebla. Ale ja znám tvoje sedenie, tvoje vychádzanie i tvoje vchádzanie, i tvoje zúrenie proti mne pretože tvoje zúrenie proti mne a tvoja spupná ubezpečenosť vystúpila hore do mojich uší. Dám svoju obrúčku do tvojich nozdier a svoje zubadlo do tvojich chrtov a odvediem ťa späť cestou, ktorou si prišiel. A toto ti bude Ezechiášu znamením. Tohoto roku máte jesť to, čo samo narastie. I druhého roku to, čo sa samo urodí, a tretieho roku sejte a žnite a saďte vinice a jedzte ich ovocie. A ostatok domu Júdovho, ktorý unikne, vpustí zase korene dolu a vydá ovocie hore. Lebo z Jeruzalema výjde ostatok a to, čo unikne záhube z vrchu Siona. Revnivosť hospodina zástupov to učiní. Preto takto hovorí hospodino Asýrskom kráľovi. Nevojde do tohoto mesta, ani ta nevstrelí strely, ani nepôjde proti nemu štítom, ani nenasype proti nemu násypu. Tou istou cestou, ktorou prišiel sa i navráti, ale do tohoto mesta nevojde, hovorí hospodin. Lebo budem brániť toto mesto a zastávať ho, aby som ho zachránil pre seba a pre Dávida svojho služobníka. Porážka Senacheribova a stalo sa tej istej noci, že vyšiel aniel hospodinou a pobil v asýrskom tábore 185 tisíc. A keď vstali skoro ráno, videli, že hľa, všetci boli mŕtvolami. Preto sa pohol a odišiel. A tak sa navrátil Senacherib, asýrsky kráľ, a býval a sedel v Ninive. A stalo sa, keď sa klaňal v dome Nizrocha, svojho boha, že Adramelech, a Šarecer, jeho synovia, ho zabili mečom a sami utiekli do zeme Araráta. A kraľoval Esar Chadon, jeho syn miesto neho. 20. kapitola Nemoc Ezechiášova V tých dňoch ho nemocnil Ezechiáš na smrť. A prišiel k nemu Izajáš, si Ámosov, prorok a riekol mu Takto hovorí hospodin – zriad svoj dom, lebo zomrieš a nebudeš žiť. A obrátil svoju tvár k stene a modlil sa hospodinovi a povedal, prosím, mô oh, hospodine, rozpomeň sa na to, že som chodil pred tebou v pravde a celým srdcom úprimným a robil som to, čo je dobré v tvojich očiach. A Ezechiáš plakal veľmi. A stalo sa, keď ešte nebol vyšiel Izaiáš ani do prostredného dvora, že stalo sa k nemu slovo hospodinovo povediac, vráť sa a povedz Ezechiášovi, vodcovi môjho ľudu, takto hovorí hospodin, Boh Dávida tvojho otca. Počul som tvoju modlitbu, videl som tvoje slzy. Hľa, uzdravím ťa. Tretieho dňa výjdeš hore do domu hospodinovho a pridám ku tvojim dňom 15 rokov a z ruky asýrskeho kráľa ťa vytrhnem i toto mesto a budem chrániť toto mesto pre seba a pre Dávida svojho služobníka. A Izaiáš riekol, vezmite hrudu suchých fíkov a vzali a priložili na a bol uzdravený a žil. A Ezechiáš povedal Izaiášovi, čo bude znamením toho, že ma uzdraví hospodin a že tretieho dňa výjdem hore do domu hospodinovho? Na to riekol Izaiáš, toto ti bude znamením od hospodina, že hospodin učiní vec, ktorú hovoril. Či chceš, aby tieň postúpil o desať stupňov, a či aby sa vrátil o desať stupňov, a či by sa vrátil o desať stupňov? A Ezechiaš odpovedal, Ľahko je tieňu nakloniť sa a tak postúpiť o desať stupňov. Nie tak, ale nech sa tieň vráti o desať stupňov naspäť. Vtedy volal prorok Izajáš k hospodinovi a navrátil tieň po stupňoch, ktorý bol zišiel na slnečných hodinách Achazových, naspäť o desať stupňov. Poslovia babylonského kráľa u Ezechiáša v tom čase poslal Berodach Baladán, syn Baladánov, babylonský kráľ, Ezechiášovi list a dar, pretože počul, že bol Ezechiáš nemocný. A Ezechiáš ich vypočul a ukázal im všetky schrany svojich klenotov, striebro i zlato, voňavé veci, aj výborný olej, i svoju zbrojáreň, i všetko, čo sa nachádzalo v jeho pokladoch. Nebolo ničoho, čo by im nebol Ezechiáš ukázal vo svojom dome i v celom svojom pánstve. Potom prišiel prorok Izaiáš ku kráľovi Ezechiášovi a riekol mu, čo povedali tí mužovia a odkiaľ prišli k tebe. A Ezechiáš povedal, prišli z ďalekej zeme, z Babylona. A riekol, čo videli v tvojom dome? A Ezechiáš povedal, videli všetko, čo je v mojom dome nie je ničoho v mojich pokladoch, čoho by som im nebol ukázal. Vtedy riekol Izaiáš Ezechiášovi, počuj slovo hospodinovo. Hľa, prídu dni, že všetko, čo je v tvojom dome a čo nazhromaždili tvoji otcovia až do tohoto dňa, bude odnesené do Babylona. Nič nezostane, hovorí hospodin aj z tvojich synov, ktorí pôjdu z teba, ktorých splodíš, vezmú niektorých a budú komorníkmi v paláci babylonského kráľa. Na to povedal Ezechiáš Izajášovi, dobré je slovo hospodinovo, ktoré si hovoril, a ešte povedal, lebo či nie je dobré, akže pokoj a pravda bude za mojich dní? A ostatné deje Ezechiášove, a všetka jeho udatnosť, a ako spravil rybník a vodovod a voviedol vodu do mesta, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov judových. A tak ľahol Ezechiaš a ležal so svojimi otcami. A kráľoval Manases, jeho syn, miesto neho. 21. kapitola Manasesovo modlárstvo Manases mal 12 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 55 rokov v Jeruzaleme. A meno jeho matky bolo Chevcíba. A robil to, čo je zlé voče hospodinových, podľa ohavností národov, ktoré vyhnal hospodin z predtváre synov Izraelových. Lebo zase vystaval výšiny, ktoré bol skazil Ezechiaž jeho otec a postavil oltáre Bálovi a spravil háj, ako bol spravil Achab, izraelský kráľ, a klaňal sa všetkému vojsku nebeskému a slúžil im. A vystaval oltáre v dome hospodinovom, o ktorom povedal hospodin, v Jeruzaleme položím svoje meno. A vystaval oltáre všetkému vojsku nebeskému v oboch nádvoriach domu hospodinovho. Aj previedol svojho syna cez oheň a planetáril a veštil a nadovážil si duchárov, ktorí vyvolávali duchov a vedomcov, a robil mnoho takého, čo je zlé vočiach hospodinových, aby ho popudzoval. K tomu ešte postavil aj rytinu hája, ktorú spravil v dome, o ktorom povedal hospodin Dávidovi a Šalamúnovi, jeho synovi, v tomto dome a v Jeruzaleme, ktorý som si vyvolil spomedzi všetkých pokolení Izraelových, položím svoje meno, aby tam bolo až na veky. A neučiním toho viacej, aby som dal, že by sa túlala noha Izraelova zo zeme, ktorú som dal ich otcom, ak len budú pozorovať, aby robili podľa všetkého toho, čo som im prikázal, a všetok zákon, ktorý im prikázal môj služobník Mojžiš. Ale neposlúchali a z ich zaviedol, aby robili zlé a horšie ako národy, ktoré zahladil Hospodin spred tváre synov Izraelových. A hospodin hovoril skrze svojich služobníkov prorokov a riekol: Pretože páchal Manases, judský kráľ, tie ohavnosti a robil horšie od všetkého toho, čo robili Amoreji, ktorí boli pred ním, a spôsobil to, aby hrešil i Júda svojimi ukidanými bohmi. Hospodin oznamuje svoje tresty: Smrť Manasesova. Preto takto hovorí hospodin Boh Izraelov. Hľa, uvediem zlé na Jeruzalem a na Júdu, takže každému, kto to počuje, bude hučať vo bohušiach. A roztiahnem na Jeruzalem merné lano Samárie a použijem závažia domu Achabovho a vytriem Jeruzalem ako niekto vytrie Misu, vytrie a obráti ju hore dnom. A tá odvrhnem ostatok svojho dedičstva a vydám ich do ruky ich nepriateľov a budú zalúpeš. A na rozchvátanie všetkým svojim nepriateľom, pretože robili to, čo je zlé v mojich očiach. A popúdzovali ma hneď od toho dňa, ktorého vyšli ich odcovia z Egypta a tak až do tohoto dňa. Bajšte aj nevinnej krvi navilieval Manasseh veľmi mnoho, takže ňou naplnil Jeruzalem od jedného konca po druhý, krome svojho hriechu, ktorým spôsobil to, aby hrešil Júda. Aby robil to, čo je zlé vočiach hospodinových. A ostatné deje Manasesove a všetko, čo robil i jeho hriech, ktorým hrešil, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov júdových. A tak ľahol Manases a ležal so svojimi otcami a bol pochovaný v záhrade svojho domu v záhrade Uzu. A kráľoval Amon, jeho syn, miesto neho. Amon nad Júdom Amon mal 22 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval dva roky v Jeruzaleme. A meno jeho matky bolo Mešulemeť, céra Charúca z Jodby. A robil to, čo je zlé vočiach hospodinových, ako robil Manase z jeho otec a chodil po každej ceste, po ktorej chodil jeho otec a slúžil ukidaným bohom, ktorým slúžil jeho otec a klaňal sa im. A opustil hospodina, boha svojich odcov, a nechodil po ceste hospodinovej. A služobníci Amonovi sa sprisahali proti nemu a zabili kráľa v jeho dome. A zase ľud zeme pobil všetkých tých, ktorí sa boli sprisahali proti kráľovi Amonovi, a ľud zeme urobil kráľom Joziáša, jeho syna miesto neho. Ostatné deje Amonove, to čo robil, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov judových? A pochovali ho v jeho hrobe v záhrade Uzu. A kráľoval Joziáš, jeho syn, miesto neho. 22. kapitola Pobožný Joziáš, nájdenie knihy zákona Božieho Joziáš mal 8 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 31 rokov v Jeruzaleme a meno jeho matky bolo Jedida, dcéra Adajášova z Bacekaty. A robil to, čo je spravodlivé v očiach hospodinových a chodil po každej ceste Dávida svojho otca a neuchýlil sa ani napravo, ani naľavo. A stalo sa v 18. roku kráľa Joziáša, že poslal kráľ Šafána, syna Aciliáša, syna Mešulamovho pisára, do domu hospodinovho povediac, Choď hore k Hilkiášovi, k najvyššiemu kňazovi, a nech spočíta peniaze, ktoré sú nadonášané do domu hospodinovho, ktoré zobrali strážcovia Prahu od ľudu, a nech ich dajú do ruky tým, ktorí robia prácu, tým, ktorí sú ustanovení nad ňou v dome hospodinovom, a nech ich dávajú tým, ktorí robia prácu, ktorá je v dome hospodinovom, aby opravili trhliny domu, tesárom, staviteľom a murárom, a na zakúpenie dreva a tesaných kameňov opraviť dom. Avšak nech sa neúčtuje s nimi z peňazí, ktoré sa dajú do ich ruky, lebo verne pracujú. A Hilkiáš, najvyšší kňaz povedal Šafánovi, pisárovi, našiel som knihu zákona v dome hospodinovom. A Hilkiáš dal knihu Šafánovi, ktorý ju čítal. Potom vošiel šafán pisár ku kráľovi a doniesol kráľovi odpoveď a riekol: Tvoji služobníci vysypali peniaze, ktoré sa našli v dome hospodinovom a dali ich do ruky tým, ktorí robia prácu, tým, ktorí sú ustanovení nad ňou v dome hospodinovom. A šafán pisár tiež oznámil kráľovi a riekol: Kniaz Hilkiaž mi dal nejakú knihu. A šafán ju čítal pred kráľom. A stalo sa, keď počul kráľ slová knihy zákona, že roztrhol svoje rúcho. A kráľ prikázal Hilkiášovi, kniazovi a Achikámovi, synovi Šafánovmu, a Achborovi, synovi Michajášovmu, a Šafánovi, pisárovi, a Asajášovi, služobníkovi kráľovmu, a riekol, Chodte, opýtajte sa, hospodina, o mne a o ľude a o celom Júdovi vzhľadom na slová tejto nájdenej knihy lebo je veľký hnev hospodinov, ktorý je zanietený proti nám, pretože nepočúvali naši otcovia na slová tejto knihy, aby boli robili všetko tak, ako nám je predpísané. U prorokyne Huldy a tak odišiel Hilkiáš, kniaz a Achikám a Achbor a Šafán a Asajáš k prorokyni Hulde, žene Šalúma, syna Tykvu, syna Charchasovho, strážcu Rúcha. A bývala v Jeruzaleme na druhej strane a hovorili jej o tom. A ona im riekla, takto hovorí hospodín, boh Izraelov, povedzte mužovi, ktorý vás poslal ku mne, takto hovorí Hospodin. heľa, Uvediem zlé na toto miesto a na jeho obyvateľov všetky slová knihy, ktorú čítal ľudský kráľ pretože ma opustili a kadili iným bohom, aby ma popudzovali všelijakým dielom svojich rúk. Preto sa roznietil môj hnev na toto miesto a nevyhasne. A judskému kráľovi, ktorý vás poslal pýtať sa hospodina, tak tomu poviete. Takto hovorí hospodin Boh Izraelov, čo sa týka slov, ktoré si počul. Pretože zmeklo tvoje srdce, a ponížil si sa pred tvárou hospodinovou, keď si počul, čo som hovoril proti tomuto miestu a proti jeho obyvateľom, že budú púšťou a zlorečenstvom, a že si roztrhol svoje rúcho a plakal si predo mnou. Preto som i ja počul, hovorí hospodin. Preto, hľa, pripojím ťa k tvojim otcom a budeš sprataný do svojich hrobov v pokoji. A nebudú hľadie tvoje oči na nič z toho zlého, ktoré uvediem na toto miesto. A doniesli kráľovi odpoveď. 23. kapitola Joziáš obnoví službu hospodinovu. A kráľ poslal poslov a zhromaždili k nemu všetkých starších Judska a Jeruzalema. Potom vyšiel kráľ hore do domu hospodinovho i všetci mužovia Judska, i všetci obyvatelia Jeruzalema s ním, i kňazi i proroci, i všetok ľud od malého až do veľkého. A čítal v ich prítomnosti, tak aby počuli všetky slová knihy z mluvy, ktorá bola nájdená v dome hospodinovom. A kráľ stojac na vyvýšenom mieste učinil zmluvu pred hospodinom, že bude nasledovať hospodina, a ostríhať jeho prikázania a jeho svedectvá a jeho ustanovenia celým srdcom a celou dušou, aby učinil to, že by stáli slová tejto zmluvy napísané v tejto knihe. A všetok ľud sa postavil na tú zmluvu. Potom rozkázal kráľ Hilkiášovi najvyššiemu kňazovi i kňazom druhého radu i strážcom prahu, aby vyniesli z chrámu hospodinov ho všetky nádoby spravené Bálovi a Háju a všetkému vojsku nebeskému a spálili ich vonku za Jeruzalemom na poli Kidrona a ich prach odniesol do Béth-Ela. A zosadil modlárskych kňazov, ktorých boli ustanovili judskí kráľovia a ktorí kadili na výšinách po mestách Judska a v okolí Jeruzalema, ako aj tých, ktorí kadili Bálovi, Slnku, Mesiacu, planétam, a všetkému vojsku nebeskému. A dal vyniesť háj z domu hospodinov ho tavon z Jeruzalema k potoku Kidronu a spálil ho pri potoku Kidrone a roztlkol na prach. A jeho prach chodil na hroby synov obecného ľudu. A rozboril domy zasvetených smilstvu, ktoré boli v dome hospodinovom, v ktorých tkali ženy domce pre háj. A dal doviesť všetkých kňazov z miest Judska, a poškvrnil výšiny, na ktorých kadievali kňazi od Geby až po Beršebu. A rozboril výšiny brán, tie, ktoré boli pri vchode do brány Jozú, kniežaťa mesta, ktoré boli po ľavej strane tomu, kto vchádzal do brány mesta. Avšak nevyšli kňazi výšin hore goltáru hospodinovmu v Jeruzaleme, ale iba jedli nekvasené medzi svojimi bratmi. Poškvrnil aj Tofet, ktoré je v údolí synov Hinoma, aby nikto viac nevodil svojho syna alebo svojej céry cez oheň Molochovi. A odpratal kone, ktoré boli dali judskí kráľovia slnku od vchodu do domu hospodinovho, prisiení Netan Melecha, komorníka, ktorý bol v Parvaríme, a vozy slnca spálil ohňom. A oltáre, ktoré boli na postreši hornej siene Achazovej, ktoré spravili judskí kráľovia, ako aj oltáre, ktoré spravil Manases v oboch nádvoriach domu hospodinovho, rozboril kráľ a roztrepal ich a odpratal odtiaľ a ich prach vyhodil do potoka Kidrona. Aj výšiny, ktoré boli pred Jeruzalemom, ktoré boli z pravej strany vrchu z huby, ktoré vystaval Šalamún, izraelský kráľ, Astarte, hnusobe Sidoncov a Chámošovi, hnusobe Moábov a Molochovi, ohavnosti synov Amonových, poškvrnil kráľ. A potrieskal modlárske stlpy a posekal háje a ich miesto zaplnil ľudskými kosťami. Aj oltár, ktorý bol v Bet-Ele, výšinu, ktorú spravil Jeroboám, syn Nebátov, ktorý spôsobil to, aby hrešil Izrael, i ten oltár i výšinu rozboril a spálil výšinu, rozdrvil na prach a háj spálil. A keď sa obrátil Joziáš, videl hroby, ktoré boli tam na vrchu, a pošlúcta sta pobral kosti z hrobov a spálil ich na oltári, a tak ho poškvrnil podľa slova hospodinovho, ktoré zavolal muž Boží, ktorý volajúc predpovedal tieto veci. A riekol, aký je to tam znak, ktorý vidím? A mužovia mesta mu povedali, to je hrob muža Božieho, ktorý bol prišiel z Judska a ktorý volajúc predpovedal tieto veci, ktoré si učinil na oltári betela. Vtedy riekol, nechajte ho, nech nikto nehýbe jeho kosti. A tak zachránili jeho kosti s kostiami proroka, ktorý bol prišiel zo Samárie. I všetky domy výšin, ktoré boli v mestách Samárie, ktorých narobili izraelskí kráľovia, aby popudzovali, odstránil Joziaš a urobil im podľa všetkých skutkov, ktoré urobil v Bétele. A pobijúc obetoval všetkých kňazov výšin, ktorí boli tam, na oltároch, a pálil na nich ľudské kosti. Potom sa navrátil do Jeruzalema. Veľká noc! Potom rozkázal kráľ všetkému ľudu a riekol: Slávte slávnosť Veľkonočného baránka hospodinovi, svojmu Bohu, ako je napísané v tejto knihe zmluvy. Lebo taká slávnosť Veľkonočného baránka ako táto nebola slávená odo dní sudcov, ktorí súdili Izraela, ani po všetky dni izraelských kráľov, ani judských kráľov. Ale iba v 18. roku kráľa Joziáša bola tak slávená táto slávnosť baránka Hospodinovi v Jeruzaleme. Odprataní duchári, Hospodin už neúprosný. I duchárov, vedomcov, domácich bohov, aj iných ukidaných bohov, i všetky hnusoby, ktoré bolo vidieť v judskej zemi i v Jeruzaleme, odpratal Joziáš, aby postavil slová zákona, napísané v knihe, ktorú našiel kniaz Hilkiáš v dome hospodinovom. A nebolo jemu rovného kráľa pred ním, ktorý by sa bol tak obrátil k hospodinovi celým srdcom i celou svojou dušou a celou svojou silou podľa celého zákona Mojžišovho ani po ňom nepovstal jemu rovný. Avšak hospodin sa už neodvrátil od pále svojho veľkého hnevu, ako horel jeho hnev proti Júdovi pre všetky tie popudzovania, ktorými ho popudzoval Manases. Preto povedal hospodin, i Júdu odstránim spred svojej tvári, ako som odstránil Izraela – a zavrhnem toto mesto, ktoré som bol vyvolil Jeruzalem, i dom, o ktorom som povedal moje meno tam bude. A ostatné deje Joziášove, a všetko, čo robil, či nie je to napísané v knihe Letopisov kráľov Judových. Faraón Necho smrť Joziášova. Za jeho dní bol vyšiel faraón Necho, egyptský kráľ, proti asýrskému kráľovi hore ku rieke Eufrates. A kráľ Joziáš odišiel proti nemu a Necho ho zabil v Megide hneď, ako ho uvidel. A jeho služobníci ho vzali mŕtvého z Megida na voz a dopravili ho do Jeruzalema a pochovali ho v jeho hrobe. A ľud zeme vzal Jeoacha za syna ho a pomazali ho, a urobili ho kráľom na miesto jeho otca. Jehoachas poviazaný v Ryble Jehoachas mal 23 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval tri mesiace v Jeruzaleme. A meno jeho matky bolo Chamutal, dcéra Jeremiášova z Libny. A robil to, čo je zlé v očiach hospodinových, všetko tak, ako robili jeho otcovia. A faraón Necho ho poviazal v Ryble v zemi Chamatu, keď kraľoval v Jeruzaleme a uložil na zem pokutu 100 hrivien striebra a hrivnu zlata. Eliakim jeho jakým. A faraón Necho urobil kráľom Eliakima, syna Joziášovho miesto Joziáša jeho otca a premenil jeho meno na jeho Jakima. A jeho achaza vzal zo so sebou a prišiel do Egypta a zomrel tam. A striebro a zlato dal jeho jakým faraónovi, ale prv ocenil zem, aby mohol dať striebro na rozkaz faraónov, od každého podľa jeho ocenenia. Tak zohnal striebro a zlato od ľudu zeme, aby ho dal faraónovi nechovi. Jeho jakým mal 25 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 11 rokov v Jeruzaleme a meno jeho matky bolo Zebúda, céra Peda Jášova z Rúmy. A robil to, čo je zlé v hospodinových, všetko tak, ako robili jeho otcovia. 24. kapitola Nabuchodonozor podmaní jeho jakima, lúpežné čaty. Za jeho dní prišiel hore Nabuchodonozor, babilonský kráľ, a jeho jakým sa mu stal služobníkom na tri roky potom sa odvrátil a sprotivil sa mu. Ale hospodin poslal na neho lúpežné čaty Chaldejov a čaty Sírov a čaty Moábov a čaty synov Amonových a poslal ich na Júdu, aby ho hubili podľa slova hospodinovho, ktoré hovoril skrze svojich služobníkov prorokov. Len na rozkaz hospodinov dialo sa to proti Júdovi, aby ho odstránil spred svojej tváry pre hriechy Manasesove podľa všetkého toho, čo robil, i pre nevinnú krv, ktorú vylial, a naplnil Jeruzalem nevinnou krvou, a hospodin už nechcel odpustiť. A ostatné deje Jehojakimove a všetko, čo robil, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov judových. A tak ľahol Jehojakim a ležal so svojimi otcami a kráľoval jeho jachin, jeho syn miesto neho. A egyptský kráľ už viacej nevyšiel zo svojej zeme, lebo babylonský kráľ pobral všetko, hen od egyptského potoka až po rieku Eufrates, všetko, čo mal egyptský kráľ. Jeho jachin, Jeruzalem do zajatia jeho jachin mal 18 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval tri mesiace v Jeruzaleme a meno jeho matky bolo Nechušta, céra Elnatánová z Jeruzalema. A robil to, čo je zlé v hospodinových, všetko tak, ako robil jeho otec. V tom čase prišli hore služobníci Nabuchodonozora, babylonského kráľa, do Jeruzalema a mesto bolo obľahnuté. A prišiel aj Nabuchodonozor, babylonský kráľ, proti mestu, kým ho obliehali jeho služobníci. Vtedy vyšiel jeho jachin, judský kráľ, k babylonskému kráľovi, on jeho matka, jeho služobníci, jeho kniežatá, i jeho komorníci, a babylonský kráľ ho vzal v 8. roku svojho kráľovania a vyniesol odtiaľ všetky poklady domu hospodinovho a poklady domu kráľovho a otlkol všetko náradie zo zlata, ktorého bol narobil Šalamún, izraelský kráľ, v chráme hospodinovom, tak, ako hovoril hospodin. A presťahoval celý Jeruzalem i všetky kniežatá, i všetkých udatných mužov, desať tisíc zajatých, i všetkých tesárov a zámočníkov. Nezostalo nič, krome chudobného ľudu zeme. A odviedol jeho jachyna do Babilona, i matku kráľovu, i ženy kráľove, i jeho komorníkov, i veľmožov zeme. Tých všetkých odviedol do zajatia z Jeruzalema do Babilona. I všetkých udatných mužov sedem tisíc, i tesárov a zámočníkov tisíc. To všetko boli udatní bojovníci. A Babilonský kráľ ich doviedol v zajatie do Babilona. Mataniáš, Cedekiáš sa sprotiví. A babylonský kráľ urobil kráľom Mataniáša, jeho stríca miesto neho, a premenil jeho meno na Cedekiáša. Cedekiáš mal 21 rokov, keď začal kráľovať, a kráľoval 11 rokov v Jeruzaleme. A meno jeho matky bolo Chamutaľ, céra Jeremiášova z Libny. A robil to, čo je zlé očiach hospodinových, všetko tak, ako robil jeho jakým, lebo pre hnev hospodinov sa to dialo proti Jeruzalemu a proti Júdovi, dokiaľ ich len neodvrhol spred svojej tvári. A Cedekiaš sa sprotivil babylonskému kráľovi. 25. kapitola Jeruzalem dobitý, Cedekiaš oslepený. A stalo sa 9. roku jeho kráľovania, 10. mesiaca, 10. dňa toho mesiaca, že prišiel Nabuchodonozor, babylonský kráľ, i s celým svojím vojskom proti Jeruzalemu a rozložil sa proti nemu táborom a vystaval proti nemu hradby dookola. A tak bolo mesto obľahnuté až do 11. roku kráľa Cedekiáša. 9. dňa toho 4. mesiaca zmocnil sa mesta hlad a nebolo chleba pre ľudzeme. Vtedy bolo prelomené mesto a všetci bojovní mužovia utiekli tej noci cestou brány medzi dvoma múrmi, ktorá bola pri záhrade kráľovej. A chaldeji ležali proti mestu dookola. A kráľ odišiel cestou roviny Araby. Ale vojsko chaldejov prenasledovalo kráľa a dostihli ho na rovinách Jericha a všetko jeho vojsko sa rozprchlo od neho. A oni, chytiac kráľa, odviedli ho k babylonskému kráľovi hore do Ribly a tam ho súdili. A synov cedekiášových pobili pred jeho očami, a oči cedekiášové oslepil a poviazal ho dvoma medenými reťazami a doviedli ho do Babylona. Jeruzalem vypálený, ostatky zajaté, chrám vydrancovaný. Potom, 5. mesiaca, 7. dňa toho mesiaca, ktorý to rok bol 19. rokom kráľa Nabuchodonosora, babylonského kráľa, prišiel Nebuzaradán, veliteľ kráľovskej stráže, služobník babylonského kráľa do Jeruzalema. A spálil dom hospodinov, i dom kráľov, i všetky domy Jeruzalema, i všetky veľké domy popálil ohňom a múry Jeruzalema dookola rozborilo všetko vojsko Chaldejov, ktoré mal zo sebou veliteľ kráľovskej stráže. A ostatok ľudu, ktorý bol pozostal v meste, a prebehlíkov, ktorí prebehli k babylonskému kráľovi, ako aj ostatok zástupu, presťahoval Nebuzaradán veliteľ kráľovskej stráže. A niečo z chudobných ľudí zeme zanechal veliteľ kráľovskej stráže za vinárov a oráčov. A medené stlpy, ktoré boli v dome hospodinovom, a podstavce, ako aj medené more, ktoré bolo v dome hospodinovom, potlkli Chaldei a ich meď odviezli do Babylona. I hrnce, lopatky, nože, panvy, i všetky medené nádoby, ktorými svetoslúžili, pobrali. I kadidlá, i čaše. Všetko, či už bolo zo zlatá, či zo striebra, pobral veliteľ kráľovskej stráže. Dva stlpy jedno more a podstavce, ktorých bol narobil Šalamún predom hospodinou. Nebolo váhy medi všetkých tých nádob. 18 lakťov bola výška jedného stĺpa a makovica na ňom medená a výška makovice bola tri lakte a pletivo a granátové jablká boli na makovici dookola. Všetko bolo z medi. A takto mal i druhý stĺp i s pletivom. A veliteľ kráľovskej stráže vzal i Serajáša, predného kňaza, i Sofoniáša, kňaza druhého radu, ako aj troch strážcov Prahu. A z mesta vzal jedného komorníka, ktorý bol vrchným úradníkom nad bojovnými mužmi, a piatich mužov z tých, ktorí vydávali tvár kráľovu, ktorí boli nájdení v meste, i pisára veliteľa vojsk, ktorý popisoval ľud zeme a odvádzal do vojska, a 60 mužov z ľudu zeme, ktorí sa našli v meste. A vezmúc ich Nebuzaradán, veliteľ kráľovskej stráže, odviedol ich k babylonskému kráľovi do Ribli. A babylonský kráľ ich pobil a usmrtil ich v Rible v zemi Chamatu. A tak sa presťahoval Júda zo svojej zeme. Gedaliáš správcom zabitý, do Egypta. A ľud, ktorý ešte zostal v judskej zemi, ktorý tam ponechal na buchodonozor babylonský kráľ, nad tými ustanovil Gedaliáša, syna Achikáma, syna Šafánovho. A keď počuli všetci velitelia vojsk, oni aj ich mužovia, že babylonský kráľ ustanovil za správcu krajiny Gedaliáša, prišli ku Gedaliášovi do Micpy, totiž Izmael, syn Netaniášov, a Jochanan, syn Kareáchov, a Serajáš, syn Tanchúmeta Netofanského, a Jazaniáš, syn Machatov. Oni aj ich mužovia. A Gedaliáš im prisahal aj ich mužom a riekol im, nebojte sa služobníkov Chaldejov, zostaňte v zemi a slúžte babylonskému kráľovi a bude vám dobre. A stalo sa v siedmom mesiaci, že prišiel Izmael, syn Netaniáša, syna Elišamovho z kráľovského semena a desiati mužovia s ním a zabili Gedaliáša a zomrel. I Židov, i Chaldejov, ktorí boli s ním v Micpe, pobili. Potom sa zobral všetok ľud od malého až do veľkého, i velitelia vojsk a utečúc prišli do Egypta, lebo sa báli Chaldejov. A stalo sa 37. roku zajatia jeho jachina, judského kráľa, 12. mesiaca, 27. dňa toho mesiaca, že Evil Merodach, babylonský kráľ, toho roku, ktorého začal kráľovať, povýšil hlavu jeho jachina, judského kráľa, prepustiac ho zo žalára. A hovoril s ním dobrotivo a dal jeho stolicu nad stolicu iných kráľov, ktorí boli s ním v Babylone a premenil rúcho jeho väzby a jedával chlieb vždycky pred ním po všetky dni svojho života. A jeho vymeraný diel sa mu dával ako stály diel od kráľa každý deň to, čo prišlo na ktorý deň, po všetky dni jeho života.